Vítam vás pri našom ďalšom podcaste, ktorý bude tentokrát venovaný výhradne Manchester United. Klasicky vás zdraví dvojica Vilko a Práža. Čau kluku. Ahoj. No a medzi nami vítam taktiež Markyho, zakladateľa Devil Page. Ahoj Marky. Čaute chalani, zdravím vás. A taktiež Martina, ktorý vedie projekt Kopačák. Ahoj, ahoj. Čauko Martin. Takže páni, vítam vás a klasická otázka na úvod. Ako zvládate aktuálnu situáciu vo svete po osobnej stránke? Zmenil vám nejako život, či už pracovný, alebo ten futbalový? Marky môže začať. Ďakujem za slovo. Ešte by som rád pozdravil všetkých fanúšikov United a takisto futbalu ako takého. Ja osobne, ako človek z branže, ktorý sa venuje futbalu aj v rámci práce a popri tom vediem fanklub československý Manchester United, som mal spočiatku takú frustráciu, pretože liga sa stopla pomaly z týždňa na týždeň a zrazu z týždňa na týždeň som sa cítil taký nepotrebný, že teraz ten futbal išiel na vedľajšiu kolaj a ľudia mali úplne iné priority. Ale postupom týždňov som sa z situáciou stotožnil a začal ten čas viac využívať pre seba. Bral to s nadhľadom a dúfam, že si z takejto tejto krízy všetci odnesieme len to pozitívne a budeme si vážiť tie bežné veci v bežnom živote. Martin, čo ty? Tak ja taky v první řadě zdravím všechny, co nás poslouchají. No, krize mi změnila život ve smyslu, že mám permanentní home office, ale jelikož jsem programátor, tak mě to nějak moc neovlivnilo, takže si programuju vesele z domova a asi patřím mezi ty lidi, kteří asi dopadli ještě jako docela dobře, no. Mě to tak nepotkalo. Mm. OK, prejdeme ale k United, preto sme tu. Na úvod fakt možno komplexná otázka, ale nejako možno v stručnosti. Ako si myslíte, že ovplyvní Manchester United aktuálna situácia? Či už po finančnej stránke, po prestupovej stránke, proste celkovo ako klub. Môžeme očakávať možno nejaké uťahovanie opaskov, čo sa prestupovej politiky týka? Lukáš? Hele, ja bych to asi nemířil ako na konkrétne jenom na United. Ono ve finále bude to pro všechny kluby stejný. Víš, že jasně pro United to nebude dobrý, stejně jak už jsme tady řešili předtím mimo podcast, mohl se prodat Pogba předtím, nemusel se prodávat, ale bude to pro všechny kluby stejný. Prostě podmínky jsou pro všechny stejný, dobrý to určitě pro fotbal není, což už jsme tady řešili jako několikrát, ale nemyslím si, že pro United to je nějakým způsobem horší než pro jakýkoliv jiný klub. Naopak, kdo na tom budou hůř, tak jsou malí kluby, který nemají takový peníze z marketingu a takovej celosvětový dosah. Si myslím, že United a takovýhle ty větší kluby ještě na tom budou dobře. Horší to bude pro ty malý kluby, kde fakt třeba budou řešit existenční důvody. Mm-hmm. Marky, vy jste na tom, na Devil Page, myslím, robili aj samostatný podcast, kde jste se venovali pandemii a Manchesteru United. Aký máš na to ty názor? Ako veľmi to podľa teba ovplyvní Manchester United ako klub, po prípade celý futbal? Hey, ďakujem, že si to spomenul. Práve minulý týždeň som dal dokopy taký súhrn, možno polčasový, 45 minútový, kde som sa tomuto venoval a zbieral som informácie posledných 4-5 týždňov a je to celkom zaujímavé. A presne ako povedal Lukino, tie gigantické kluby to možno zabolí troška, ale hlavne sa to bude týkať tých ostatných klubov vo všetkých tých popredných európskych ligách, lebo tie nemajú také lukratívne kontrakty ako popredné top celky a takisto pri delení tých televíznych práv je nutné, aby sa tie súťaže dohrali, takže podľa mňa, aby som sa moc nezakecaval, kľúčové bude, ako to dopadne, či už La Liga, alebo teda v Premier League v prípade United, či sa tá liga dohrá, alebo v takom prípade televízni provideri ako BT Sport a vyplatia slúbené odmeny za televízne kontrakty a ten na tieto 3 roky do roku 2022 činí hodnotu okolo 9 miliard libier, čo je obrovitánska a neskutočná cifra, o akej môžu niektoré týmy v sérii A alebo v La Ligue len snívať, keď to tak poviem. Takže toto bude jeden z kľúčových faktorov a bude sa to týka samozrejme aj nižších líg. Takže som sám zvedavý, ako bude vyzerať to prestupové okno, či giganti využijú svoju silu a naopak tie ostatné kluby budú možno nútené predávať. A sám som na toto zvedavý, ale určite prejde futbalom taký určitý uzdravovací proces a znova ako pri tom našom bežnom živote, tak to bude aj v tom futbale. Možno tá kríza bude mať taký pozitívny dopad v tom, že sa restartuje ten trh, tie šialené prestupové sumy. Takisto hráči budú akceptovať nejaké všeobecné a celoplošné skrátenie tých kontraktov a znižovanie mzdy, čo môže byť dobré v konečnom dôsledku, ale to ukáže naozaj asi len ten čas. Tak to sa asi zhodneme, že proste 220 miliónový prestup Neymara toho roku asi nikto netromfne, to asi bez šance.
Čo sa týka toho znižovania platov, tak Mesut Özil asi namieta, ten si to neplánuje znížiť. Ale poďme na Premier League ako celok. Náš najväčší rival Liverpool je blízko k titulu, ale ako to vidíte vy so štartom Premier League? Mimochodom, myslím, že do 1. júna sa už definitívne nezačne. Boli by ste za opätovné spustenie ligy s tým, že by sa to hrálo možno ako v Bundeslige, že každé 3 dní, možno celý jún a júl a potom v auguste opäť začať, alebo to celé anulovať, nechať tak? Martin, aký máš na to ty názor? Ako by si riešil Premier League? Tak já jsem v první řadě fotbalový fanoušek a chtěl bych, aby se všechny ty soutěže dohrály. Podle mě tím bude spousta problémů a vysvětlování, jestli ten tým postoupil férově do Ligy mistrů nebo nepostoupil. Taky nějak budou problémy s těmi právy. Ty třeba, kdybych mimo Premier League skočil právě do Francie, kde třeba Lyon si teď stěžuje na to, že vlastně má za sebou zápasy s těmi nejtěžšími soupeři, nebo Štrasburg 11., že opět, jo, že má na 5. místo, který zaručuje poháry, jo, což jsou samozřejmě další peníze, které mohli získat. Tak takovýhle dohady tam budou možná ještě nejenom měsíce, ale třeba i roky, protože pro ty týmy to vlastně představuje úplně ztrátu, kterou třeba nemusí být schopní ani dohnat. V Premier League to bude podle mě klíčové z toho důvodu, že vlastně v Premier League je strašně moc peněz, nemyslím si, že ty kluby by tam byly nějak finančně nestabilní, ale určitě dohrání sezóny pomůže jak regulérnosti, tak celkově nějaké pohodě ve společnosti. A možná taká ťažšia otázka na teba, predstav si, že prostě to už někde dohrať, že fakt by se to muselo hrať možno do augusta, alebo nešlo by to. Bol by si za anuláciu ligy, alebo by si to prenechal tak, ako to je teraz. Proste odohralo sa toľko a toľko kôl, boom, Liverpool má titul, poslední traja zostupujú. Ako by si to vyriešil ty? Jo, tak mne sa v první řadě líbila myšlenka jednoho pána, teď nevím jeho jméno, že by se jistou dobu hrálo jaro-podzim systémem, a což by vlastně ušetřilo i nervy při pořádání mistrovství světa roku 2022, který se vlastně plánuje na zimu. To si myslím, že nebyla úplně špatná myšlenka, ale hádám, že jsem úplně ta otázka nesměřovala. Já bych to asi ukončil spíš tak, jak je to teď, než abych to úplně celý anuloval. Marky, a tvoj názor na to? Ty by si anuloval, alebo by si to ponechal tak, ako to je teraz? Je to, ak by sa nemohlo pokračovať. Jasné, ako je to veľmi náročná odpoveď na veľmi náročnú otázku, ale hlavne, ak by sa mala súťaž anulovať, tak s tým musí podľa pravidel Premier League súhlasiť 14 z 20 účastníkov Premier League, čo je prvá vec. A druhá vec, podľa mňa by to boli nekonečné právne spory, pretože tam tie týmy, ktoré bojujú o ten, tak že Liverpool si ten titul vybojoval, je asi isté. Sice podľa pravidel mu chýba 6 bodov, aby boli jasne matematickým číselným, ale asi nemusíme pochybovať o tom, že si ten titul zaslúžia po futbalovej a výkonnostnej stránke, čo má fanúšika United, hovorí sa mi to veľmi ťažko, ale je to tak. Ale zase na druhej strane, neviem, ako by to bolo. Podľa mňa, ak by sa to anulovalo, tak s tým, že tá liga sa bude hrať s týmito istými účastníkmi aj budúci rok, teda nikto nepostúpi, nikto nezostúpi. Mm-hmm. A to by sa týkalo aj Championship, Ligue 1, Ligue 2. Lebo inak sa asi nad tým nedohodnú. Bolo by to veľmi veľa právnických problémov, a to som vysvetlil aj v tom našom podcaste, že ľudia si neuvedomujú tú reťazovú reakciu, ktorú by to spustilo, lebo okrem tej veľkej šesky, ktorá nie je odkazaná na tie víkendové príjmy, ktoré sú v prípade Westfordu, Wolverhamptonu alebo takto v desiatkach miliónov, a práve preto si môžu dovolať aj kupovať takých hráčov, či už Wolverhampton, Everton v hodnote 40 až 50 miliónov libier, čo nejaký Nuremberg alebo Getafe asi v La Ligue môže snívať. A keďže oni im odpadol ten víkendový profit, nemajú zároveň veľkých reklamných sponzorov ako United, Chelsea alebo Manchester City, tak jednoducho potrebujú peniaze tých zápasov, hoci aj bez divákov, len aby sa odvysielali, aby tie týmy dostali tú provízu z tých televíznych prenosov. A to je to, čo som vlastne hovoril pre chvíľušku. Takže ja si myslím, že oni to dohrajú za každú cenu, a iba aby som doplnil,
V budúcej sezóne sa špekuluje o tom, že by sa vlastne možno vyradil na jeden ročný Carabao Cup, ktorý svojou prestížnosťou dosť upadol. Dá sa povedať, že hrajú tam iba rezervné celky alebo akadémia z tých popredných klubov. A vlastne hrali by sa tri súťaže, teda európske súťaže, Premier League a FA Cup ako najstaršia futbalová trofej na svete. Takže s týmto by som asi súhlasil viac, ale v prípade, že by sa to dohrať nedalo, lebo pandémia bude raz a bude hrozná v tej Veľkej Británii, tak by som to asi anuloval takým štýlom, že tá sezóna sa asi za mňa začne skôr, teda respektíve sa začne od začiatku a no, samozrejme je to veľmi náročné, ťažko to povedať. Práve preto si myslím, že to budú chcieť dohrať, aby bol titul korunovaný v tých rukách, ktorých má asi byť a aby aj tie ostatné celky bojovali o tú Európu a zároveň o tú záchranu a postup. Takže tvoj názor je tak všeobecne známy, ale tak zmenil si ho? Ne, tak v první řadě, jak už tady bylo řečeno, klíčový, aby to dohrálo. Pokud by to dohrát nešlo, tak já jsem spíš za to, že ty kluby si to vybojovali tou cestou, jakou si to vybojovali, to, že to skončilo, nebo v uvozovkách mohlo by to skončit, teďka je jedna věc, ale za mě je mnohem spravedlivější dát titul Liverpoolu, dát ligu mistrů Leicesteru. Nedovedu si představit, že by v lize mistrů byl Tottenham na úkor Leicesteru za letošní sezonu, což by se stalo v momentě, kdyby se to anulovalo. Ale úplně do toho už nechci chodit, protože my jsme tohle řešili v několika podcastech a jenom takhle povrchově. Ale dôležité by bolo určite dohrať, aby mal každý tým rovnaký počet zápasov. Ja iba dopomenujem, že napríklad v La Liga je situácia, kde Getafe na 5. mieste len o skóre za 4. ak sa nemýlim. A tiež tam je vlastne o tento postup a Getafe je strašne proti zrušeniu La Liga. A toto je situácia, ktorá možno Premier League nie je, lebo tak my by sme hrali ako Manchester United Európsku ligu, Leicester by hral právom, keďže mali dobrú sezónu Ligu majstrov. Ale sú ligy napríklad ako v tej La Ligi, kde už to je naozaj. Ako potom rozhodnú v takom prípade, keď viete, to je, oni zdieľajú tú istú pozíciu a rozhodne iba ďalší zápas. Neviem, podľa mňa nevidíme asi až tak do toho. Přesně tak, ono stejně tak je to v sérii A, tam je to sice obod, ale Lazio je druhý obod za Juventusem, že jo? A nevím ani, jestli Lazio někdy vyhrálo titul, ale víš, jako... Ono je to ukončí iba takto, prepáč, že som skočil, že vlastne Veľká Británia teraz vystúpila z Európskej únie. Tam je Brexit aktuálny. Prišla ďalšia ekonomická facka a to je koronavírus, ktorú nečakali. Ich ekonomika z veľkej časti je závislá na príjmoch z biznisu športového odvetvia, akého je Premier League, pretože si povedzme sami, je to najdrahšia, najsledovanejšia súťaž na svete. Sám mám to šťastie, že posledných 5-6 rokov chodím možno do 5 krát za rok do toho Anglicka na ten futbal a jednoducho to nie je ako vo Francúzsku, kde zrušili ligu, kde chodí 50-30 tisíc ľudí na Lyon, Saint-Étienne, Marseille a Paris Saint-Germain, ale zvyšok ligy tam chodí 7, 8, 9, 10 tisíc ľudí, to nie je žiadny biznis, lenže v tom meritku Veľkej Británie iba Manchester dáva každý zápas 3 tisíc ľuďom prácu, plus tam príde 30-20 tisíc fanúšikov z celého sveta, celkovo je na štadióne 70 tisíc ľudí, pracuje gastro, pracuje celý ten zábavný biznis v tom meste, takisto hotelierstvo, takže tá britská vláda sa na to pozerá z tejto stránky, že ona bude zachraňovať podniky a mnoho tých klubov je vedených ako podnikov v rukách tých zahraničných majiteľov. Takže oni to dohrať jednoducho musia. Samozrejme, zdravie je určite na prvom mieste, za to ich kritizoval aj Wayne Rooney a mnohé iné ďalšie, mnohé ďalšie osobnosti. Takže naozaj tá anulácia, lebo toto bolo by to podľa mňa, bolo by to veľmi, veľmi drahé a tie straty, ktoré by tým okrem toho koronavírusu boli, by sa navýšili o tie rôzne súdne spory. Takisto som v mojom podcaste spomínal, že európski agenti požadujú vlastne od Premier League klubov vyše 300 miliónov libier, na čo sa chcú teraz súdiť a to majú byť odmeny za minulé ročné letné prestupy za rok 2019. Takže keď si to všetko sčítame, že ako by to dopadlo, ja neviem, proste to by mohlo byť naozaj, že je to jedna reťazová reakcia, ktorá môže jednoducho zabiť tú značku a oni si to dobre uvedomujú, takisto ako vláda a vedenie. Ja len tej anulácii ešte poviem, že treba možno aj premýšľať tými klubami, ktorí sú v nižších súťažiach, hej. Dajme tomu v Championship sú týmy, ktoré si brúsili zuby na postup, tam sú opäť veľké čiastky za postup do Premier League, ale aj napríklad ešte ak odbočíme od tej talianskej ligy, Benevento, maličký talianský klub, ktorý vyslovene zdemontoval celú sériu B a v prípade anulácie by nepostúpil. Tak to je tiež akože veľká krivda pre nich. Ja sa vás iba tak spýtam zo samosti, že vlastne minulú sezónu 2018-19 vypadal z Premier League Cardiff, Fulham a Huddersfield. Viete, plus minus cenu, akú dostali za televízne prenosy za tú minulú sezónu, tieto tri celky? Viete, plus minus tú sumu? Vôbec. No Cardiff 102 miliónov libier, Fulham 101 a Huddersfield 96. Premier League si kluby, ktoré vypadávajú, odpisujú zlaté padáky. Teraz si zoberte, že spomenuli ste to Benevento, taliansky klub, alebo La Ligu. Proste tam je tá Premier League šialená v tomto smere, že
Tam je zlatý padák a takisto zlatých 80 a 100 miliónov za postup do tej za ligy. Postup. A keď si zoberte, že ja neviem, Real alebo Bayern vyhral Ligu majstrov a majú bonusy do výšky 70 miliónov, je šialené, že vlastne posledný vypadajúci Huddersfield dostal 96 miliónov liber. To sú paymenty tým klubom a ja sa akože od tohto hlavne odrážam, že tá liga je naozaj špecifická a aj mne veľa fanúšikov, aj vlastných fanúšikov, aj typovo Marky, nech sa to zruší. Samozrejme niektorí rýpu s tým, že Liverpool nemôže vyhrať titul, ale ja tieto veci neriešim, ale jednoducho tá pointa je taká, že jednoducho nemôže sa to len tak zrušiť a bolo by to veľmi náročné. A preto si myslím, že aj v záujme britské vlády za záchranu ekonomiky, lebo oni nemajú peniaze na to teraz, aby okrem Brexitu a koronavírusu zachraňovali aj Premier League, mali také peniaze jednoducho. Určitě, ta priorita musí být to dohrát. Pokud to jenom trochu půjde, tak se to musí dohrát. Samozřejmě, když se stane něco, co neočekáváme, tak to potom nepůjde, ale pokud to aspoň jedno, aspoň trochu půjde, ano. Tak ten cíl. A hlavně v první řadě jsme fotbaloví fanoušci. Všichni chceme vidět fotbal, že jo. Takže já bych vůbec neřešil, kdo tady má vyhrát titul. Jestli má Liverpool vyhrát titul, jasně, že ho má vyhrát, protože si to zaslouží, že jo. To je jedno. Stejně jako Leicester si zaslouží Ligu mistrů. Ale primárně chci jako vidět fotbal bez ohledu. I v momentě, kdyby United byli čtvrtý a měli jít do Ligy mistrů, tak bych stejně chtěl radši, aby se to dohrálo, protože primárně jsem fotbalový fanoušek a chci vidět fotbalové zápasy. Teraz si to povedal tak srdcařsky, ale keď ještě povím, mě veľa fanoušiků s týmto kontrolovalo, fanoušiků United, že Marky, veď fotbal bez divákov, nie je fotbal, já s tímto souhlasím, je to tak prostě, ale jednoducho teraz hráči 2 měsíce oddychovali. Ďalší mesiac môžu dohrávať, bude sa to streamovať. Futbal bez divákov je naozaj smutný. Bol som na pár zápasoch, či už slovenskej reprezentácie, alebo Spartak Slovan, kedy sa hral bez divákov, že ja som tam bol ako novinár. Ale jednoducho je to smutné, keďže tie tribúny, hlavne na takých veľkých štadiónoch ako v Anglicku, budú prázdne. Ale tá rovnica rovná sa, odvysiela to, dostať peniaze za tie prenosy, dať to tým klubom, nech tie kluby môžu ďalej fungovať aj do budúcej sezóny. To asi tak. Poďme už ale na aktuálnu situáciu v klube. Takže manažerom je, ako iste viete, Ole Solskjær. Ten nastúpil do funkcie 22. decembra 2018 ako dočasný manažer a viedol si z začiatku fakt výborne. V lige sme šli sériu 11 zápasov bez prehry, postúpilo sa cez PSG, no zrazu nastal zlom. 10. marec prehra s Arsenalom, 16. marec prehra s Wolves v FA Cupe. No a on dostal 28. marca oficiálne kontrakt. Boli ste s týmto rozhodnutím spokojní? Výsledky boli zatiaľ vynikajúce, ale predsa len stále mal Manchester United čas na jeho trvalý podpis. Martin, ty si bol teraz trochu dlhšie ticho, tak aké boli tvoje pocity s tým, že Ole dostal kontrakt a ešte sa možno mohlo počkať? Ako si to celé vnímal ty? Ja som určite bol spokojený, ja som chtiel, aby dostal kontrakt. To možná taky kvůli tomu, že k Olemu mám nějaký svý osobní sympatie z dob, kdy byl hráč. To byl jeden z mých úplně nejhráčů. Takový usmívavý srdcař, sympatiák, který měl smůlu na zranění. A strašně jsem mu přál, aby se mu dařilo, přeju mu to vlastně i teď. A když nastoupil, tak ta vlna, co se úplně spustila kolem něho, a ta fantastická série výher, to bylo úplně něco parádního, tak jsem si říkal, jo, dobrý, tak konečně tady manažer, který zná klub po Van Gaalovi, Mourinhovi, Moisovi, za kterým budou stát fanoušci. Vlastně ten kluk nemusel nic udělat a prostě už měl sympatie všech fanoušků United. A pak teda přišly nějaké ty porážky, tak ale furt jsem bral, že bude fajn, když bude tohle vyřešený a do konce sezóny dostane tu smlouvu. No, pak to bylo bohužel trošku už horší, no. Ale k tomu hádám se dostane za krutu. Ja len doplním, že od oficiálneho podpisu zmluvy potom už vyhral iba 2 zápasy, 2-krát remizoval a 6 zápasov prehral. Marky, ako si vnímal ty podpis Solskjæra ako trvalého manažéra? To má veľmi náročné otázky, mi dávaš, Vilko. Ale tak, však v prvom momente som bol určite rád, keď prišiel. Bola to super jízda až do tej parížskej noci, ktorú som vrieskal. Jednoducho bolo to krásne, super, paráda. Všetci sme to cítili, že je to späť. Ale potom prišiel taký ten zlom proti zápasu Liverpoolu sa tedy, viem, že zranil Herrera, Martial, zrazu tá záloha vypadla a do konca sezóny to bolo jedno veľké fiasko, kedy som registroval na našich stránkach zrazu veľkú zmenu správania publika a
aj veľa novinárov tak smerovalo tú kritiku, alebo aj mnoho podcastov sa objavilo. Viem, že aj vy ste mali také podcasty, kde ste troška prejavili tú nedôveru voči Olemu, či na to vôbec má. A ja som bol tiež toho názoru, že možno mohli počkať až do úplného konca toho ročníku a potom mu dať ten podpis. Nie už toho dôvodu, nechcem teraz hypotézovať, že zaslúžil si, nezaslúžil, ale tieto psychológia športu, tí hráči boli nejak nastavení, nejak to fungovalo a zrazu začal úplný boj a prišli sme do konca sezóny, kedy tábor bol rozdelený na dve strany, jedni chceli Ole out, druhý chceli Pochettino in a všetci dobre viete, potom prišli ďalšie mená, Allegri, Laurent Blanc a neviem akí ďalší tréneri, ale v konečnom dôsledku, ako som to veľakrát povedal fanúšikov, či už na zraze, alebo aj na našich podcastoch, alebo pri pive, keď máme sledovačky, že jednoducho ja chcem konečne vidieť inú vec, ja chcem konečne vidieť to, že ty nad manažerom mu dajú priestor a nebude to ako so 6-ročným projektom, ktorý síce schválil Fergie, ale moje si nenechal asistentov a bol tvrdohlavý, mali veľké oči s prestupmi a neprišiel ani Fabregas, ani Bale, ani Ronaldo a moje si s Felaním totálne, že spálil svoju trénerskú vizitku a vystrelili ho z klubu. Keď tam bol Van Gaal, čo sa stalo? Spoza jeho chrbta rokovali s Mourinhom o novom kontrakte a po finále FA Cupu nad Crystal Palace mu to oznámili, že končí, čo iba ukazovalo, chcem poukázať na tu na ten štýl vedenia, ten charakter, akým sa asi aj ten manažment hľadal v tom klube. Aby nakoniec došiel Mourinho, ktorého chceli, myslím, že prvý rok mal fantastický a rok 2016 bol najlepší od odchodu Fergusona. Sice v lige sme boli mimo Champions League, ale vyhrali sme Európsku ligu ako prvý tréner v histórii United siahol hneď na dve trofeje vo svojej premiérovej sezóne, ale potom sa to všetko začalo rúcať. A jednoducho ho vystrelil a prišiel ďalší tréner a moja otázka samému seba alebo na vás fanúšikov, na vás chalanov, ktorí baví United, milujete futbal. Čo by potom bolo? Prišiel by potom Pochettino, znova by možno niekoho chcel, aby to bolo nejasné a za rok aj pol. Jednoducho ja tu chcem konečne vidieť riadne rozhodovanie, plánovanie, koncept a víziu samotného klubu, tak ako to ukazuje Liverpool, tak ako to hovorí Vácke za Dortmund, tak ako to hovorí Uli Hoeness alebo Karl-Franz Rummenigge a Bayern Mníchov. A to poukazujem na kluby, ktoré majú to tradičné vedenie, ktoré je obohatené o bývalých futbalistov a ikoník tých tímov. Teda nie je to čistý len business model, ako to je, poviem príklad, v United alebo Barcelona má teraz podľa mňa dosť tragické vedenie, aké tam je, aby dal zakomponovaný, ale viete, čo sa deje v Barcelone za posledné obdobie, aj samotný Kuelva sú nespokojní a nechcem, aby bol za klub smerovaný nejakým jedným šejkom alebo nejakým jedným Perezom, ale jednoducho chcem konečne vidieť, že budú stať za tými slovami a keď Mourinho pýtal obrancu počas majstrovstva sveta v Rusku, nedostal ho, potom sa dostal do sporu Pogbom a klub sa postavil na stranu, dá sa povedať, voči Mourinhovi, proti Mourinhovi za Pogbu a dnes sa táto celá situácia za ten rok opakuje, odíde Pogba, neodíde Pogba, predá ho Rajola, čo bude ďalej? Akože mne to je smiešne, že u nás nie jeden človek schopný buchnúť po stole, vystúpiť na verejnosť a povedať, ako to všetko bude a samotný Ole potom podlieha tým kritickým pohľadom médií, fanúšikov, že on nevie, čo im hovorí, on nemá trénerské metódy, s týmto absolútne nesúhlasím, pretože vzájomné zápasy s veľkými tímami ukázali, že Solskjaer má najlepšiu štatistiku, však asi to viete sami, či sa to týkalo zápasov s Tottenhamom tejto sezóne s Chelsea, ktorá... Takže ja som rád za jeho zotrvanie, ale nemôžem hovoriť, že som presvedčený úplne o tom, že to dokáže, ale už keď ten rok je a zatiaľ má najlepšie prestupy a páči sa mi, že chce prinavrátiť kultúru tomu klubu, dajme tomu ešte aspoň rok, rok aj pol, dva. A či už určite Pochettino, alebo potom bude inak, nevadí, možno potom bude Gix a možno ani pri Gixovi nebudú stať, ale u mňa proste, aby som sa nezakecával, to bolo skôr o tom vedení, lebo vždy, keď dojdem do Manchesteru, či to bolo za Van Gaala, u koncu jeho pôsobenia, za Mourinha, rok čo rok mi Mankuniani hovoria, tréner to tu nezmení. Ja s tým naprosto souhlasím, a ono, ty už to tam několikrát na to narazil, že řeší se vedení. A to je něco, kde má problém spoustu klubů. Jo. A my, když se podíváme na vedení United, tak kdo zodpovídá za sportovní stránku? Nikdo to neví. Nikdo to neví. A proto tam jsou ty přestupy. Ono ve finále nevadí, že tady byl Van Gaal, Mourinho, Solskjaer. Teďka mi nejde o jejich jména. Ale co mi vadí? Van Gaal hraje na přihrávky. Mourinho... Ten hrál jakoby dost defenzivně a Solskjaer, ten se snažil vrátit, dejme tomu nějakou United way, takže se snažil co nejvíce potěšit fanoušky a taky jakoby má oproti třeba Van Gaalovi jakoby defenzivnější styl. Hraje taky dost jako na protiútoky. Ale ten hlavní point toho celého je, že každý trenér je úplně jiný.
a ještě jsem zapomněl na Moje, se který hrál na centry, pak přišel i přihlávky. A ten point, nebo ten problém úplně toho celého, není, že se ani mění trenéři. To, že to nevíde trenérovi, je v pohodě, to se prostě stane. A nekritizoval bych to, že to nevíde trenérovi nikdy. No. Ale to, co mě vadí, je koncepce toho klubu. Koncepce, to znamená, že tam žádná koncepce není, ale jako vůbec žádná. Tobě, pokud vedeš takovou takhle velký klub, tak se ti nemůže stát, že poslední čtyři trenéři jsou každý úplně jiný. To je ten hlavní celý problém. A já nemám to ani za zlý Woodwardovi. Já to mám za zlý lidem, který dali tu práci Woodwardovi. Protože Woodward dělá svoji práci, na kterou má on být, tu dělá dobře. On se má starat o finance, domluvání smluv a v tom je skvělej. S těma výkonama, jak United momentálně nebo v posledních 6-7 letech mají, jakou mají marketingovou sílu, to je neskutečný. V tom je Woodward král. Ale problém je, že v klubu chybí sportovní ředitel. A my tohle řešíme jako několikrát. Nebo u spousty různých klubů, ale samozřejmě u United je to takový nejvíc propíraný. A tam to v žádném případě to nemůže fungovat tak, že trenér si řekne chci tohle, protože tomu trenérovi se pak ztratí důvěru kabiny, přijde novej trenér a on řekne já tohle nechci. Jo, a co když, dejme tomu, za půl roku skončí Solskjær a novej trenér řekne já nechci Bruna. Jasně, je to jo, prostě to se asi nestane, ale jde mi o to, nejde o Bruna, jde o to, že je to drahý přestup. A co když tomu trenérovi nebude sedět do jeho systému a řekne, OK, chci hrát s jiným stylem, ale já tam chci mít na desíce Haverce. Jo. Teďka vůbec nejde o jména, není to podstatný, ale ten point toho celého je, že nemůže Kura, se... Filozofia klubu musí být nad tím, že kdokoliv přijde, musí na to nadvázat. Přesně tak, a takhle to funguje třeba v Manchesteru City. Alebo v tom Liverpoolu, veď klub potřebně nastavil a ten celý klub se tej filozofii spojil s ním, oni to vidí rovnako a jdu. Takže si myslím, že aj keď klub možno skončí, a neviem, přijde Štěvko Gerrard, tak naskočí asi na to isté, nebude teraz hrát na breaky z defenzíve. Ano. A tohle je hrozně důležitý, nejenom v United, ale to je pro všechny kluby. My jsme dneska ráno jsme nahrávali rozkecáno a řešili jsme tam, že agent Parteje potvrdil, že o něj má zájem Arsenal a že jednají o přestupu. Nic oficiálního, ale prostě byla tam od něj jako přímá řeč, že o přestupu se jedná a že je to možný. A Arsenal, proto je na tom Arsenal tak, jak na tom je, protože my jsme to dneska řešili. My jsme se dívali na Arsenal, když se podíváš na zálohu Arsenalu, tam není jediný kreativní hráč kromě Ezila, co se týče středu zálohy. Mají tam Guendouziho s Torreirou a další hráč, koho chtějí koupit, je Partey. A to je přesně ten problém těch klubů. Oni nekoukají na to, že potřebujeme kreativního záložníka. Oni podle mě ani nerozlišují, jestli jako koupí, když to přeženu Iniestu nebo Makeleleho, protože pro ně je oba hráči jsou záložníci. A mně přijde, že takovýmhle stylem některý kluby jako reálně přemýšlej, zvlášť tenhle přestup Partey, který třeba do Arsenálu, neříkám, že se to stane, ale to, že se o tom jedná, už samo o sobě nedává vůbec žádný smysl. A narážím na to kvůli tomu, že v United se děje přesně to stejný. Ak tě můžem doplnit, aby som jeho povedal, že na to vlastně by som aj rozjezal tu veľkou otázku, lebo jsme se z tohto už dostali do široko ďaleko. Ale o tom je plodná diskusia futbalová, super, že keď si zoberieme do úvahy, že Klopp sám priznal, že mal ponuku od United, ale jeho manželka mu povedala, že v to tak nevidí, neverí, lebo videla ten iný prejav, to isté hovorí Van Gaal, keď opustil so veľkým jedom voči Woodwardovi, že inému slúbil, keď podpisoval, to isté povedal Mourinho a teraz neporovnával, kto mal aké úspechy, takže nejaký ten charakter a ten štýl komunikácie a vedenia toho top managementu v tom týme bol a nefungoval a chcem veriť, že pri Olem ako človeku, ktorý tam bol dekádu, ktorý nikdy nemohol nadávať, že sedím na lavičke a som hviezda, nie, on bol ten, ktorý tam vždy prišiel, bol pripravený v posledných 5 minútach urobiť rozdiel a preto proste bol to bojovník ako iní hráči a tento koncept hráčov sa mi ľúbi, či to je Daniel James, ktorý áno, zatiaľ nemá na základ, aby dal určite v základe za top klub ako United a konkuroval City Liverpoolu, ale ľúbi sa mi charakter, aký do týmu prišiel. Páči sa mi v tomto fan Bisaka, teraz ten Odil Nigalo, proste je vidieť, že Ole City hráčov vyberá na základe niečoho a to ma tak troška akože tak na srdiečku upokojuje, lebo boli rôzne špekulácie, že už vedenie rokovalo o tom, že tým športovým raditeľom by mohol byť Edwin van der Sar, Darren Fletcher alebo Rio Ferdinand a nakoniec od toho odskočili a pýtam sa prečo. No asi preto, lebo keď rokovali už o tom, že by mali určitú funkciu, neboli spokojní s tými možnosťami. Chápete, čo chcem povedať? Ale neviem, no.
je to komplikované. Já jenom, když to doplním toho sportovního ředitele, já upřímně ani nechci, aby to byl bývalý fotbalista, aby to byl bývalý hráč United. Nemám problém s tím, aby ta funkce byla, dejme tomu, ze 70% někoho, kdo už tuhle funkci dělal v jiném klubu a byl tam úspěšný a udělal dlouhodobě, zkrátka ten klub, ve kterém působil, měl nějakou koncepční práci, nějakým způsobem směřoval a vedle něho může být klidně ta bývalá ikona. Je to jedno, kdo to bude, jestli to je Rio nebo Fletcher, to je fakt jedno. A který mu bude pomáhat, dejme tomu, s kulturou United, která by tam v tom klubu měla zůstat. Ale určitě bych to nechtěl, aby to bylo tím způsobem, že Theo Ferdinand byl výborný stoper, tak bude skvělý i výborný ředitel, protože takhle to určitě vůbec nefunguje. Ono vlastně doplnit Lukino v tomto je aj teraz taká ta, nazveme to, hypotéza, konspirácia, diskusia, povedzme si, pomenujte si to ako chcete. Mnoho fanúšikov to rieši doteraz, že či nebolo lepšie dať Solskjaera na takýto post, ani nie, že toho športového raditeľa, ale nejakého toho poradcu Woodwardovmu, ktorý by spájal akadémiu Nickyho Batta so scoutingom, ktorý až Mourinho celý začal konečne po odchode teda Fergusona nejak reštrukturalizovať. Ale jednoducho, že ja na jeho miesto ako postmanažera by došol Mauricio Pochettino, ktorý pre mňa šokujúco skončil v Tottenhame, kedy sa ukázalo, že ten lat medzi úspechom a neúspechom je tenký. Pred rokom aj pol sme ho všetci vynašali do nebies, dostal sa do finále Ligy majstrov proti Liverpoolu a zrazu v novej sezóne ho Levy vyrazil a čo by nebolo málo, nahradil technicky moderného, ofenzívneho, nádeného do budúcny trénera niekým, kto hrá defenzívny štýl ako Mourinho, čo som tiež nepochopil. Takže ja chcem veriť to, ako by som túto druhú otázku, alebo teda túto ďalšiu otázku nejak ukončil, že je to hlavne o tom, aby ma teraz aj vedenie presvedčilo, zatiaľ ma presvieča, nielen tými podpismi, ale uvidíme, ako to bude ďalej, lebo ako som už tomuto robil nejakú analýzu, alebo aj podcast, fanúšikovia hovoria možno, že United veľa míňajú, áno, šťastí hej, a veľa tých peňazí bolo úplne zle investovaných. Lukaku prišiel za veľké peniaze sa predal, Di Maria prišiel za veľké peniaze sa predal, ale jednoducho od Eri Van Gaala, alebo aj Mourinha, tam fakticky neostali, že by sme si mohli povedať, že aha, pozri sa na zostavu, títo dvaja sú tu od Van Gaala a títo dvaja od Mourinha. Oni tam nezanechali žiadnu stopu, ale začína úplne od začiatku, takže dajme ešte Olemu možno jedno leto, jeden celý rok, rok aj pol, áno, možno ho stratíme, ale už v tomto, ako sme, to nemôže byť horšie, ako to bolo či už za Mourinha, keď odchádzal, alebo za Van Gaala. A to aj za okolnosti, že je momentálne voľný Mauricio Pochettino. A nechcem to hrať na tú notu, že Ole je legenda, víťaz 99. trebu, to vôbec. Rovnako ako si ty povedal s tým športovým raditeľom. Nemusí to byť niekto, kto vyslovene hral v United a koniec koncov ani Sir Matt Busby nevyrastol najskôr na United. Pôsobil City, pôsobil Liverpool a potom prišiel do United a stal sa legendou. Takže toto môže byť. Ale v tomto sa asi zhodneme, si myslím. Okay. Že je to lepšie v poslednom období a mám z toho také pozitívne vibes, ako to bolo možno pred rokom, pred dvoma. Aj keď hovorím, Ole ešte veľmi veľa chýb urobí, ale učí sa aj on a uvidíme. Mimochodom, čo sa týka toho kontraktu, ktorý dostal, tak často bolo povedané, že dobre, že ho ten kontrakt dostal už teraz, pretože si môže vybudovať tým. Za mňa to bolo akože absolútna blbosť, lebo my sme boli podľa mňa úplne akože s kľudom počkať do toho, dajme tomu, neviem, 17. mája, myslím, že bol posledný zápas, ale ak by sme mali toho športového riaditeľa, tak ten mohol skladať tie prestupy, ten mohol budovať ten tým a Olemu sme kľudne mohli dať kontrakt, OK, skončí sezóna, bilancujeme ju, vyhodnotíme, áno, dáme ti kontrakt, nie, nedáme ti kontrakt. Ale za mňa také tie reči, ktoré boli, že dajme tomu, že o, aspoň si vybuduje tým, môže si hľadať hráčov a také, akože úplná blbosť podľa mňa. Pretože byť tam športový riaditeľ, toto celé odpadá, Solskjaer skončí sezónu, zbilancujeme a povieme, áno, chceme Pochettina, alebo nie, nechceme Pochettina, chceme Solskjaera. A bolo by to vybavené. Áno, zaujímavá myšlenka. Ešte jedna taká doplňujúci otázka. Martin dlho nemluvil, ale je to vlastne asi na vás, na všechny. Dali by ste Solskjaerovi smlouvu, kdyby se to hodnotilo na konci sezóny s těma výsledkama, jaký byly? Dejme tomu, že nedostal tu smlouvu během té sezóny, ale skončila sezóna a po posledním zápase byste se měli rozhodnout, dostane smlouvu, nedostane smlouvu. Tak jenom stačí jenom úplně v krátkosti, jestli byste jí dali nebo nedali. Jo, tak já prvně řeknu, že se úplně kluci krásně posloucháte, až mě blbý vám vždycky do toho skákat. Tak teď k otázce. Upřímně jsem nad tímhle nikdy asi nepřemýšlel, ale to je takový složitý. Já si myslím, že z začátku, jak Ole přišel, tak jak to všechno se vezlo na nějaký vlně, tak jakože to bylo dobrý.
Akorát, že nebylo tam vidět v podstatě, byl tam vidět jenom nějaký určitý lauf, jo. Nebylo to takový, že by Ole dělal skvělý taktický věci, Pogba se probral, tak prostě hrál pár týdnů najednou skvěle a bylo to super. Ale jak to pak začalo, jak to říct, usychat, uvadat ten výkon, tak já jsem, ano, tak já jsem tam neviděl asi nějakou větší snahu to změnit. Všechno se ubíralo vlastně už k tomu létu a kdyby neměl jistou budoucnost, nevím, nedovedu asi na to takhle odpovědět, nevím, jak bych se cítil. Asi by dost záleželo na tom, jakým herním stylem by se projevoval. Takhle v podstatě hrál s nějakou klidnou hlavou, že má budoucnost jistou a hodně věcí se mohlo vyřešit v létě, ale nevím, asi na to nedovedu úplně takhle odpovědět. Mm-hmm. Za mě je odpověď nie a asi to aj zdôvodním. Proste ten úvod, ktorý začal, bol vynikajúci, ale ono to, ako povedal Martin, možno nebolo tým, že Solskjær niečo zmenil, pretože za taký krátky čas, čo on mohol zmeniť? On nedokázal pre mňa ešte nejako ovplyvniť tie zápasy. To bol celý len taký, ako povedal Lauf, proste odišiel nechcený Mourinho a nejako sme sa hecli, hráme, ale videli sme, prišlo PSG a od tohto zápasu to bola jedna veľká katastrofa. Veď tie výkony, keď si spomeniete na koniec sezóny Manchester United, to bol jeden veľký des. Ako za mňa to bol ešte horší futbal ako za Van Gaala, možno ešte za moje sa. Ja som bol z toho fakt akože zúfalý. Čiže za mňa je odpoveď nie. Určite by som ten kontrakt nedal. A zvlášť, ak podľa mňa bol dosť akože podpísateľný Pochettino. Čiže za mňa nie. Ja teď musím úplne smutniť kvôli Vlkovi, ktorý mne pripomnel vlastne, co som ja tehdy cítil. Máš úplně pravdu, ten začátek byl tak skvělý, já úplně jsem byl nadšený asi nejvíce od té doby, co vlastně skončil Ferguson. Bylo to něco bylo to něco nového a pak najednou máš pravdu a to jsem se ani teď pořádně neuvědomil, jak jsem pak byl vlastně smutný, když další týdny jsme hráli úplně otřesný fotbal. A já nevím, to bylo cítit odevzdanost úplně ze všech stran a v tom vlastně to pokračovalo až do začátku téhle sezóny a to máš pravdu, že ten skok tam byl výrazný. Marky, ty? Tak ja tu znova spojím svoje myšlenkové toky, lebo som tu taký z vás asi najstarší pes v úvozovkách a ja som v tomto aj taký srdciár. Ja ako nevedel by som povedať, či áno, nie. Tak vzhľadom na tie výsledky by som bol veľmi pesimistický, ale opäť by som sa možno vrátil k letu 2018, kedy boli majstrovstvá sveta v Rusku a Mourinho už od tej jary 2018 kričal na Woodwarda, ide leto, budú majstrovstvá. Chcem obrancu, chcem Maguire'a, hoci koho chcel teď do tej obrany, ak si to spomínate. Mm-hmm. On hovoril o piatich hráčoch, dostal troch. Francúzi vyhrali majstrovstvá sveta, Mourinho, dole klobúčik, lebo veľa ľudí mi hovorilo, aha, Pogba trpí za Mourinho, to on je ten zlý, nie Pogba, ale Mourinho. A Mourinho mu dával odkazy, je to fantastický hráč, je to top hráč, príde, bude kapitán, má byť líder. OK, začala sa nová sezóna, tá obrana mu neprišla. Podotýkam, že Maguire tedy podpísal s Leicesterom nový kontrakt, v tej dobe bol dostupný za nejakých 40-50 miliónov. Woodward ho nekúpil v roku 2018 Mourinhovi, ale kúpil ho v roku 2019 o 30 mega. Znova som pri tom vedení. Pointa, keď Ole prebral tým, máš veľkú pravdu, že vo futbale neimplementuješ pressing, nabiehanie wingbackov a teraz môžeme si tu pustiť Football Managera 2020 a hrať sa na všetky tie termozóny, kde hráči behajú, aký majú pohyb a skladá si taktiky, ale čo boli fakty, bolo, že keď išli v januári potom počas tej krátkej prestávočky do Dubaja, ak si spomínate, že potom hneď na nový rok oni odleteli už so Solskjaerom aj Fellainom a tam robili fyzické testy a vlastne prišli na to, že tí hráči nemajú žiadnu kondíciu, lebo oni tým, že hrali ten zalezený defenzívny betonársky štýl na nejakých pár breakov alebo na jedného top veža silového hroťaka, akým bol Lukaku, to isté hral napríklad, viete, aj v Chelsea, že Willian rýchlo vyniesol za zadná loptu a v tej dobe im tam Costa vystrelal ten druhý titul Mourinhovi, vlastne keď sa tam vrátil po tom návrate, a potom to bol tretí Mourinho titul. Takže odrazu Ole zdedil v decembri tým, ktorý naskočil na nejakú eufóriu, že konečne sme odviazaní. V januári prišli na to, že ten tým je fakticky vyšťavený a nemá žiadnu fyzickú stránku a to mála, čo dokázali implementovať, podľa mňa implementovali iba v tom, že keď ste pozerali do toho marca, do toho března futbal, tak sme naozaj videli v tom futbale také prvky, kedy dotyky z prvej lopty za obranu, kolmice do voľného priestoru, proste diagonálky, ktoré tam dovtedy ani sa báli vyskúšať, poviem príklad Mourinhovi, takže určite tam nejaké prvky odozdal, ale
potom podľa mňa sa ukázala aj tá psychológia týmu, že tá psychická mentalita týmu, že oni boli zdrtení a jednoducho si neverili, že keď vypadol Martial, vypadol Herrera, Pogba začal byť frustrovaný a jednoducho toto som už povedal a hovorím to za tieto 2 roky fakt od toho Mourinhoho výjazdu, kedy som zmenil ten celkový pohľad na vnímanie United ako takého, že zrazu sme nemali lídrov a Nido v tom období, kedy Ole bol zúfali a nevideli sme tam ten progres, aby aspoň bojovali na tom irisku. Nebol tam proste Rooney, nebol tam Evra, nebol tam Ferdinand, nebol tam Keane, pretože vy môžete dať za hráča aj 100 miliónov, aj sme dali takých drahých hráčov, ale lídri sa musia vyprofilovať v kabine, ten musí vystúpiť z davu a byť ten líder. Pozrite sa na Hendersona v Liverpoole, všetci sa s neho smiali a čo ten chlapec ku sklonku kariéry, keď má teraz 30 let, robí, to je neuveriteľné. A keď zvyhol minulý rok ten ušatý pohár Ligy majstrov, ja som si doma povedal, že boha, tohto som sa dožil, ale zároveň som povedal blázen vole dole klobúk, lebo viete, to chcem povedať. My tu Pogbu nosíme 3 roky na ručičkách, dúfame, kedy sa chlapec uvedomí, má 300 000 liber týždenne, ukázalo sa jasne, že on líder nikdy nebude. V Juventuse má Marquinhosa, Pirla, veľkých hráčov, kde on nebol ten, ktorý bol líder, on bol ten, ktorý tam jednoducho len doplňal a makal na týchto veľkých lídrov. U nás to nebolo. Lebo ja troška neverím tým, neviem ako to má znova nazvať, hypotézam, konšpiráciám fanúšikov, že Ole nevedel ako s nimi pracovať, lebo trénoval len Cardiff a trénoval Molde a on na to nemá mentalitu. Krucina borci v tom týme sedel Mike Phelan, ktorý bol po boku Fergusona, keď sme mali najlepšie obdobie. 3 ligové tituly po sebe, 3 účasti vo finále Ligy majstrov za 4 roky a to bol Mike Phelan, asistent, viete sami. Takže ja neverím, že on by na tréningoch hráčom polavolal, alebo že by za ten pol roka netrénovali niečo nové, ale čo natrénujete s chlapcami, ktorí sú mladí, nevybrúsení, nemajú psychiku? Vy môžete, inak povedané, v tej dobe by ste tam mohli priniesť aj Guardiolu, taktického mága, s tým materiálom by možno o niečo lepšie výkony mal, ale opäť, keby nedostal tých hráčov, ako chcel Mourinho, ak by nedostal podporu toho vedenia, ako ho nedostal Mourinho, a našťastie ho zatiaľ Ole teraz dostal, nič by z toho týmu nevykúzlil. A to chodíme stále dokola. Určite. To je proste, to na seba nadväzuje. Tam jednoducho musia byť ľudia, ktorí si od scoutingu, cez akadémiu, cez trénerský personál, po analytikov, manažera, až po CEO povedia, ako to bude teraz, aj o rok, aj o dva, keď hviezda skončí, keď Pogba odíde, keď náhodou Solskjaer skončí, keď náhodou skončí Van Gaal. Ale to tam nebolo. A ja verím, že Mike Phelan, Nicky Butt bol povýšený z raditeľa akadémia na šéfa náboru, má veľké právomoci, teraz myslím si, že cez to všetko, akých prepačenými sračkách za tie roky sme boli hore dole ako na hvedačke, tá akadémia môžeme byť hrdí, že sa tam každú sezónu od Van Gaala ukazujú nejakí mladíci, dokonca to robil aj Mourinho a Ole to v tomto robí, takže ja chcem veriť, že tie britské podpisy, tá práca s akadémiou a to, čo hráči hovoria, že to nie je len nejaké PR z prostredia klubu, ale že naozaj tam vzniká nejaká chémia, ktorá je základom pre budúce úspechy, aby vystúpili lídri, doplnilo sa to kvalitatívne a možno tam vzniklo niečo také, ako vzniklo v Liverpoole, lebo to sa kúpiť nedá. To proste, však sa pozrieme na tú odvetu s Barcelonou. Tam chalani, keď som videl, že Vinajón a títo náhradníci dokázali spolu s Hendersonom a Jamesom Milnerom pretočiť tú Barcu na Anfielde, tak tedy som si povedal, že toto je to, čo chcem vidieť. Nie veľké hviezdy, nie veľké mená, nie veľkých trénerov. Ja chcem vidieť toto, aby tam niekto v tej kabine zasial. A ak to môže niekto zasiať, chcem veriť tomu, že práve Solskjaer to môže byť, lebo stačí si o ňom prečítať veci alebo vo Fergieho knihách a dúfame, že to tak bude. A možno nie, ale ja chcem tomu veriť. Možno som starodávny, možno som veľký romantik, ale tak to United bolo. No. Inak načítal si Guardiolu a ja som si hneď spomenul, ako on proste potreboval krajných bekov a on ich po jednom roku mal tam, myslím, Zabaletu, Klišiho, Kolarova, myslím, a Saňu. A on ich za jeden rok všetkých štyroch predal a doniesol úplne nových bekov. Mourinho chcel možno jedného stopera, jedného posratého stopera a dokopy chcel 5 hráčov, on dostal troch, z toho jeden bol brankár Grant, trojka, jeden bol mladučký Dalot a jeden bol Fred, o ktorom neskôr povedali, že vraj údajne Mourinho povedal, áno, kúpte mi Freda, lebo sa bál, že nedostane toho, koho chce. A ešte ťa doplním veľko, a to nemôžeme zabúdať na to, že jedného z mála odchovancov za odkedy tam prišli šejkovia, akože dobre, teraz je tam talentovaný Foden, ale Joey Hart, ja som mal Harta ako všeobecne brankára a celkom, akože tak som mu fandil v takej tej rovine toho anglického futbalu, že bol mi taký sympaťák, bol to odchovanie City. Jednoducho Pepe ho vykopol, lebo nemal proste prácu s nohami, nevedel hrať s nohami. Hart nikdy nebol brankár, akého Pepe potrebuje. Čo spravil Pepe? No kúpil jednotku Barcelony Brava. Ten sa mu neuchytil, tak si bez problémov vyhodil 38 miliónov, v tej dobe to bol najdrahší brankár Ederson. Takisto Zabaleta, Kolarov, legendy, nelegendy.
kde ja to nebudem lepiť 5 rokov s Valenciom napravo a 5 rokov s Jankom naľavo. Ja proste túto dám 50 a hneď za najdrahšieho Volkera a potom dám 52 za Mendyho a jednoducho, počkaj, o tam Mendy, dobre, tak nie, tak príde Mangala, nie Mangala, ok, tak príde Stones, nie Stones, tak príde Laporte. Toto, akokoľvek United mohli minieť peniaze, akokoľvek mohli chcieť niečo budovať, nikdy sa žiadny klub z Premier League nebude môcť zo City porovnávať, lebo tam je také zázemie, že naozaj. Ale já teďka u sebe nemám čísla, ale já si úplně nemyslím, že co se týče net spendu, že City budou daleko od United. V posledních 5 letech a už vůbec ne v posledních 3 letech si myslím, že to bude hodně vyrovnaný. Že City sice dělají drahý nákupy, ale třeba kolem 50 milionů. Přesně tak a není já si nemyslím, že City momentálně. Naopak mě se jako politika City líbí mnohem víc než politika United v posledních 5 letech, co se týče přestupu. A já u sebe nemám čísla, to mě trochu mrzí, že tady nemám, ale můžu to dohledat. Poje zlávek, protože jsem tuto analýzu vypracoval pro podcast Liverpoolsky.net, za Braňom Balaškom pozdravu touto cestou, který jsem si dal tu námahu a přišel jsem si transfermarket od sezóny 2011-12 až do 2019 a to Liverpool City a United. City cez tú dobu už išli skoro cez 1,1 miliardy, United na nejaké sume vyše 780 až 820 miliónov liber, to sa rozprávalo investovaných. Len... Hele, to, jenom, sorry, ja ti do toho skočím. Pokud od roku 2011 určite, pretože to je ešte tá doba, kdy City to budovali, ale pokud sa budem baviť o posledních 3 až 5 letech, kdy už City měli vybudovaný kádr stejně jako ho měli jako United, tak tam si myslím, že to budou hodně podobné čísla a že možná se pletu, ale myslím si, že to budou hodně podobné čísla, pokud náhodou United ještě neutratili víc jak City. Ako áno, dajme tomu, že za tých 5 rokov, ale to opět nadvezujeme Lukino do toho, čo sa tu bavíme už asi 40 minút, že jednoducho on prišiel, predtým si tam stiahli podmienky, aby tam prišiel Guardiola, bol športový riaditeľ, ktorého City má, pomôžte mi s tým jenom, ako sa to vyslovuje. Tixi. Áno, on si ho stiahol z Barcelony, kde mal Pepek Sunáču a on mal moc, možno keby prišiel Klopp v tej vízii, keď ho chcel klub za obdobia Van Gaala a dali by takú filozofiu jemu na stôl, že bude mať hlavné slovo pri všetkom, čo bolo slúbené Van Gaalovi nedostal, Mourinhovi nedostal. Možno preto práve ten klub neprišiel a keby prišiel, tak sa to o tomto nebavíme, len podľa mňa ten netspending je hlavne ovplyvnený jednou veľmi dôležitou vecou a to som v tom Liverpoolsky neteraz spomínal a to je jedna dôležitá vec, že aké predaje, teraz sa nebavíme o tom, že City investovalo 1 miliardu, United možno 800 miliónov a doťahuje sa, ale ten predaj bol tragický. Zoberte si, že Klopp zadarmo podpísal Solankeho Chelsea a predal ho za 18 miliónov libier. Chalani, Klopp dokázal predať Bentekeho či Saka od 28 do 36 mega do ostatných anglických tímov a my sme predali Van Persieho za 4 milióny do Fenerbahce, Nani išiel ako súčasť prestupu roka na hosťovanie do Benfiky, či pardon Sportingu, alebo Rafaela za nejaké 4 milióny do Lyonu. Povedzte mi, v čom bol horší Johnny Evans, ktorý išiel za 7 miliónov West Bromwichu Albion, ako Sako, ktorý išiel, tuším, do Crystal Palace za nejakých 28 miliónov liber, takže toto je tá úžasná práca opäť koho? No toho vedenia, ktorý má nejakú víziu a vedia ako predávať, vedia ako nakupovať a pozerajú 2-3 roky dopredu. Nie len na to, že dneska kúpim Di Mariu, lebo ste odísť z Reálu a bude to bomba a predáme dresy. Fanka, ty ho chceš? Ale však je dobrý hráč. Dobre, tak ti ho donesiem a pum 70, hej? Alebo že toto proste, toto je to, že a teraz chcem veriť, že tie posledné 2 roky to zlepšia a bude to dobré. Inak napadla mi ešte taká otázka. Myslíte si, že ak by bol napríklad manažérom Klopp alebo Guardiola alebo hociaké iné veľké meno, ktoré ako predvádza výborný futbal teraz, že by dostal tú podporu, keď ju nedostal Mourinho? Ne, v United to není o trenérovi, je to o sportovním ředitelovi. To Solskjaera samozřejmě, já jsem ho jako několikrát kritizoval, protože dělal věci, které se mi nelíbily, měl takovou podporu, kterou nikdo neměl za horší výkony. Prostě takhle, pod Solskjaerem ty výkony často byly horší než pod Mourinhem. Přesto Solskjaer měl několikanásobně větší podporu, hlavně ve studiu. Takže mě... A u fanoušků na TVP. Jo, je jako přesně tak, no. A takže měl tu podporu jakoby všude, ale nebylo to... Takhle, měl tu podporu prostě za to, že byl fantastický hráč, já jsem ho taky miloval jako hráče. Ale pokud se na to, pokud bychom se na to podívali čistě jako objektivně jenom na pozici trenéra jako bez emocí, tak on dostával neuvěřitelnou podporu za horší výsledky. A to bylo třeba to, co mě na tom celém vadilo. Stejně jako ve studiu. On prostě na Sky Sports má, to jsou jeho kamarádi. Oni ho nebudou kritizovat tak, jako kritizovali Mourinha za každý krok. Oni ho budou kritizovat až v momentě,
kdy už ani nic jiného udělat nemůžou, kdy už do toho budou totálně dotlačený. Ale Schoss, Ferdinand, Neville, to oni od svého kamarádi, oni nebudete kritizovat přece svého kamaráda. A to, tohle jsou ty věci, které třeba na Solskjaerovi mi vadily a proto jsem k němu byl několikrát třeba důraznější než k jiným trenérům. Protože nebyl souzený stejně jako ostatní, měl prostě úplně jiný podmínky. Ale ve finále, když si to úplně celý zhrnu, tak pro mě není problém Solskjaer, pro mě je problém to celkový vedení. A to už jsme, tady řešili, takže za mě to ani Solskjaer to jako nemá šanci změnit. To, co to může změnit, je, že přijde nějaký sportovní ředitel a klidně tomu Solskjaerovi dá šanci, pokud samozřejmě bude dělat dobrý tahy, pokud nebude hrát Pereira na křídla a podobně. Ale v momentě, tady není jako problém podle mě se Solskjaerem, ale je tady primární problém v tom vedení a nemyslím si ani, že ty tahy, které jsou, jak jsem mluvil, Nicky Butt a tak dále, jak říkal Marky, tak to je samozřejmě všechno pozitivní, ale furt ta hlavní člověk je Woodward. A tam potřebuješ hlavního člověka, potřebuješ mít někoho ze sportovního sektoru a na tom to celý stojí a padá. Ano, ano. Určitě. Ja preto som ti povedal, iba naplný, ak môžem, že tú vetu, že od roku 2018 som to začal vnímať úplne inak naozaj, lebo akože ja viem, že na Mourinho bola strašná kritika. Koniec koncov, Luky, ty si o ňom napísal knihu a už ku koncu verím, že aj ty si bol z neho totálne frustrovaný, keď už vyslovene išiel, lenže tu si môže, takisto to je názor aj súčasných fanúšikov, ktorí hovoria jednu vec, že prečo Ole nekritizuje? OK, Ole môže kritizovať tých hráčov, kedy v máji, v apríli minulého roka, keď bola tá sezóna, keď bol dočasný manažer, bola slabá. Ale to isté ste chceli na Mourinha. Keď si zastával a bral to na seba, bol slepý, bol falošný, nestal za tímom a Kriel to nevedel povedať pravdu. Keď v Žínu, alebo v oktobri v Žínu, alebo v listopadu, v novembri 2018 začal nadávať na Woodwarda, že kvalitatívne si povedzme na rovinu, že nemáme na to, aby sme vyhrali Ligu majstrov a chceme byť tam, kde je Liverpool. Pamätáte si, že dal takých tak pár výrokov, kedy hej, že už fanúšik hovorí, a už plače, a už tak nekritizoval, bolo zle. Kritizoval, je zle. Nakoniec sa pohádal s hráčmi, stratil dôveru kabiny a vyhodili ho. A došiel Ole ako úplná náplast ikony, je to proste love brand voči fanúšikom, je to idol, je to ikona. Woodward veľmi dobre vedel, čo tam do čoho ide, preto si ho vybrali. Ako aj neskúseného trénera, ale veľmi tam zavážilo to, že tam naozaj prišiel vlastne aj Phelan a vymenil sa tam celý ten postupne trénerský personál, od trénera brankárov až pod fyzioterapeutov, ale na to vlastne chcem nadviazať, že ten Ole tú neskúsenosť práve ukázal ku koncu tej sezóny, kedy nemal v kabine žiadneho lídra, na všetko bol sám a nevedel, ako z tých mladíkov dostať niečo, keďže povedzme si pravdu, v tom týme nie sú šampióni, aký má City, že keď je ťažšia za zápasu, tak sa niečo ukáže. Takisto tam nemáme nejakého Milnera alebo Hendersona, ktorí síce môžeme hovoriť, že už sú to hráči premiéráci za Zenitom v tej dobe, ale vidíme, ako tí hráči stali za úspechom v Barcelona Liga Maestro, keď mali tú odvedu, takže ono práve o tomto hovorím, že pozerám sa na to inak a ako som mnohým fanúšikom povedal, ja Oleho milujem, ja si tento príbeh chcem užívať s ním, lebo píše inú kapitolu klubu, ako písali inou predchovcia, ale keď ho zajtra vyhodia, neprekvapí ma to a iba sa mi jednoducho nasledujúci rok, 2, 3 ukáže, či sa konečne po tých 5-6 rokoch Woodward etabloval s tým predstavenstvom a chcú podľa toho a iný príklad a vzor, aby sa zobudili, ako to, že Liverpool vyhrá, titul po 30 rokoch nemôže byť nič pre nich ako väčší budíček. Ak to s Olem jednoducho dokašľú, ja verím tomu, že budú padať hlavy aj vo vyšších miestach. Aj keď treba povedať, že Woodwardia si stiahli Glazerovci z New Yorkskej Wall Street, kde pracoval dlhé roky ako úspešný biznismen pre JP Morgan, viete čo hovorím, jedna druhá najsilnejšia finančná inštitúcia na svete, takže tu naozaj hovoríme o takých megalomanských finančných žalokoch, že top cena sveta, ktorý ovládajú svetový trh a taký človek prišiel do klubu, robil marketing a v sezónach, kedy my sme nehrali Ligu majstrov a plakali sme s Van Gaalom a napríklad Real Barcelona Bayern dominovali, tak my sme boli rok čo rok v top trojke príjmo na svete, to viete sami, či to bol rok 2014, 15, 16. Takže ďakujeme Woodward, ale jednoducho chcem veriť, že to celé zlé obdobie od moje sa Van Gaal až po Mourinha s Olem prišlo tak, že naozaj si ten Woodward vypočuje toho Solskjaera, nebude robiť ťahy s prestupmi ako voči Mourinhovi, nebude robiť ťahy ako s inými trénermi, napríklad s Pochettinom, že by začal koketovať, ako začal koketovať s Mourinhom za Van Gaalovým chrbtom, lebo z môjho pohľadu sú tu na úroveň klubu, ktorému fandím od 9899 naozaj veľmi hnusné kroky a tak sa to proste v takom klube robiť nemá. A na toto nadväzuje jedna taká hypotéza fanúšikov United, že mnoho ľudí má takú hypotézu, a to troška zakonšpirujem, že
Glazerovci čakajú na obdobie, kedy Ferguson a Charlton už fakticky z toho klubu vymiznú. Viete, ako to myslím úplne. Kedy sú tu dokonca šumy, že môže prebehnúť výstavba nového štadióna v okolí štadióna Old Trafford, všetky garáže a tie voľné plochy z toho priemyselnej zóny, ktorá sa volá Trafford Park, skúpili Glazerovci, respektíve ich konzorcia. Takže sú tam stavať hotely, kúpaliska, alebo možno nový štadión 6 vedičkov a Van Daren, alebo nový Tottenham, pretože povedzme si na dovinu, im ten Old Trafford už nevyhuje. Veľká kritika v anglických médiách voči štadiónu, takže tam je taká veľká bublina, ktorú by som asi ukončil iba jednou vetou, lebo sa tu nechcem zakecávať a chcem dať priestor aj vám, že práve táto korona mi dala od Glazera poriadnu facku. My sme žiadnych zamestnancov neprepustili, naopak Glazerovci povedali, že ich vyplatia, aj keby sa sezóna nedohrala, alebo sa hrala za zatvorenými dverami. Teda to je tých 3000 ľudí, ktorí obsluhujú servis, stánky, viete, čo chcem povedať. Druhá vec, urobili sme potravinovú banku. United ako jedný z mála stop klubov neznížili platy hráčom, ale Harry Maguire poprosil celú kabínu, aby aj s Olem dali po 30% na zdravotníkov. United urobili s Glazerovcami úžasné rozhodnutia. Sám som prepísal a doplnil jeden vlastný blog s jednou reportérkou z Veľkej Británie, ktorá napísala, že United ukázali, ako čeliť pandémii, pretože Glazerovci, síce sú to americkí biznismeni a rôzneho pôvodu, ale jednoducho ukázali teraz veľmi štedrú stránku, čo si povedzme predpríklad Liverpool požiadal na druhý deň, keď bola zverejnená pomoc britskej vlády o to, že tých zamestnancov by chceli dať ako keby účet vlády a dostali za to veľkú kritiku, že finalista Ligy majstrov, ktorý ide na titul, chce, aby fakticky dotovali platy proste toho externého personálu vláda. Viete, čo som povedal, zachytili ste to. Pričom hneď o dva dní zmenili toto vyhlásenie a jednoducho v tom PR tom klubu to podľa mňa bola veľká čierna škoda. A za túto Glazerovci, kedy by sme povedali, že ja henty zase budú šetriť a prepustia personál a budú žiadať, tak nie. Naopak Glazerovci teraz ukazujú takú stranu, ako keby sme vyhrali minulej sezóne treble a v lete máme kúpiť teraz Mbappého so Sanchom. Takže to má troška teraz tak akože potešili sa, zaujali sme v týchto ťažkých časoch, aké tu nikdy neboli od druhej svetovej vojny vo futbale, tak zaujali takúto pozíciu, lebo naozaj je to príkladom pre všetky kluby. Ešte uzavriem tému Glazerovcov. Majú vašu 100% podporu, Martin? 100% bych neřekl, ale v současném futbale si myslím, že pokud nechceme být ropáci a šejkové, tak moc jako jiných možností není. Nemáš tady tolik lidí, kteří můžou dát do fotbalu takové peníze a i přes ty všechny problémy, co to klubu bohužel dalo, tak teď už souhlasím s tím, že snad je to trošku na lepší cestě. Ukazuje se nějaká snaha to vylepšit a nevím, chci taky věřit, že to bude lepší, že tam přijde správný člověk, co bude mít ošefovaný přestupy, že ten trenér, co tam bude, tak bude mít větší pravomoce, protože přece jenom fakt poslední roky to bylo spíš o tom, že člověk, co tam byl, tak byl trenérem a nebyl tak manažerem, jako to třeba bylo za dob Fergusona, který si řídil úplně skoro všechno v klubu. Tak chci věřit, že to bylo lepší, ale pochopitelně asi by bylo lepší, kdyby tam byl nějaký úplně mega bohatý majitel, co fandí Woodmala United, ale bohužel tohle se asi nestane. Pri Solskjaerovi ešte trochu ostaneme, ale už predsa len pôjdeme možno k prestupom a k tomu, akú prácu odviedol. Do týmu prišiel vlastne za dve prestupové obdobia Maguire, James, Van Bissaka a Bruno. Odišiel Lukaku, Smalling, Darmian, Young, Herrera, Valencia, Alexis, Rojo a Fellaini, či už na hosťovanie, alebo natrvalo. Za mňa je toto asi fakt vec, za ktorú chválim Solskjaera. To, že ten káder brutálne preriedil, zbavil ho doslova za mňa priemerných futbalistov, hoci samozrejme Lukaku predvádza výborné výkony. Herrera bol taktiež môj miláčik, ale Fellaini. Fakt... Fellaini bol miláčik, som povedal? Nemal si trest, či to... Nie, to si milý. To si mal Darmian. Herrera bol miláčik. No a za to toho fakt treba pochváliť, že fakt zbavil Manchester United priemerných futbalistov. Luky, ako sa pozeráš ty na prestupovú politiku pod Solskjaerom? Čo sa týka možno hlavne odchodov? Tak už to řek. Odchody sú super. Určite by tých hráčov mohlo jakoby odejít víc, ale ja som naprosto spokojený s tým, jaký hráči především odešli. Určite v týmu fotbalisti ako Jones doufám, že odejde, stejně tak snad Smalling bude natrvalo, nebude to jenom hostování, Rojo snad bude natrvalo.
Alexis snad bude natrvalo. Zatím jsou to hostování. V momentě, kdy se ty hostování převedou na přestup, plus... Ale odpísal jich, můžeme povedat, že jich odpísal. Jo. Jo, hele takhle, to je maximálně pozitivní, jenom není to furt dokončený, je to hostování, oni se v létě vrátí a bude tady zase ten problém, někam je musíme dát. V momentě, kdy budou znova na hostování, tak už to není úplně OK, protože ty je potřebuješ nějakým způsobem zpeněžit a to už je něco, co jsme tady řešili, my se musíme naučit ty hráče i prodávat a ne je dávat někomu zadarmo. Ale minimálně do současného dne, tak jsem naprosto spokojený s přestupovou jako politikou, tam nemám jako žádný problém a mohlo... Takhle, příchod Bruna mohl být dřív, ale ve finále jsem rád, že je, prostě nic není dokonalý a jsem rád, že ve finále ho hlavně jako podepsali. Takže ještě jenom k tomu doplním, v létě, když odešel Lukaku, tak očekával jsem, že přijde nějaký útočník jako náhrada za něj. A to se nestalo, takže není to 100%, ale je to hodně, hodně pozitivní z mojí strany, zvlášť co se týče odchodu. Marky, ako by si ty zhodnotil odchody hráčov ako Darmian, Young, Rojo, Fellaini? Zhodneme sa, že asi nikdy nemali kvalitu na United. Ach, až ma srdci pícha. Ja sám. A tak konečne asi Ole urobil takéto čistky. A sa mi páčilo, že najskôr vlastne dal šancu všetkým. A podľa mňa práve v tej dobe, ktorú sme tu kritizovali právom oči Solskjaerovi, zase na druhej strane, tedy som tiež o tom pár článku písal, aj sme o tom diskutovali s chalanmi, fanúšikmi, že viete, keď sa týmu darí a všetci sú najepované, ideme na jednom veľkom rozbehnutom vlaku ako Liverpool, kde aj priemerní hráči dokážu do toho konceptu zapasovať a zrazu sa ukážu ako naozaj kľúčoví hráči, či už to napríklad fakt ten Henderson, tak toto hovoril dávno aj Ferguson, že jednoducho z 11 hráčov, ktorých máte zo stave, musia mať 8 formu, jeden je brankár a potom si môžete dovoliť tých dvoch, troch takzvaných tých normál priemerákov alebo nejakých deadwoods dať do kadru. Lenže u nás to bolo naopak a práve keď bolo to obdobie, kedy sa títo hráči mali ukázať v tom období toho března, marca, apríla, dubna, keď sa nedarilo a potom v Paríži to išlo do kytek, tak podľa mňa práve toto negatívne bolo na toto dobre, že Phelan a Solskjaer videli tú psychiku a to nastavenie mentálne hráčov, ktorí tam boli či už čas Van Gaala, ako napríklad Herrera, alebo poviem príklad Rojo, Darmian, alebo potom tí, ktorí prišli po Mourinhovi a vlastne mohli s tým pracovať. Takže na základe toho negatívneho obdobia si oni zároveň vypracovali podľa mňa veľmi dôkladnú analýzu a vyprofilovali tých hráčov do budúcna. Už sme to videli v tom letnom prestupovom okne, poslednom, kedy naozaj veľa hráčov odišlo. A naopak si ich doplnil hráčmi, ktorí od prvého dňa makajú, lebo však asi nikto nečakal, že James tak rýchlo zapadne, aj keď viem, že teraz veľa ľudí kritizuje, že je taký, ale on má na to čas, on nedošiel preto, aby tu ťahal United, ale preto, aby sa vybrúsil, ale napríklad taký Van Bissaka, alebo Harry Maguire, alebo Bruno, vidíme, že charakterovo sú to hráči, akí sú podobní, sú na sebe makať, sú prísni, či už sa stali do kabiny Bruno alebo Maguire a hovorí to celý tým, to tu predtým nebolo, nehovorilo sa to o Lukakuovi, o Mkhitaryanovi. Viete, čo chcem povedať tú myšlenku, že proste toto sa mi na Olen rúbi a dúfam, že v tom bude pokračovať a znova sa vrátim bodu predtým iba na sekundu, znova budem očakovať krok toho vedenia. Takže naozaj z mojej strany je projekt Solskjaer z pohľadu klubu, Woodwarda a celkovej chemistry toho klubu akého takého taký kľúčový od odchodu Fergusona. Ja som dal do toho všetko svoju nádej, svoju dôveru, svoj čas a verím, že už konečne tam budeme zbierať nejaké plody práce. Určite sa zhodneme, že proste ten menoslov hráčov, ktorý prišiel do United, je fakt akože fakt zaujímavý. Martin, čo ty a odchody? Ja bych to asi zhrnul tak nejak celkově, tú přestupovú politiku, ja tady s váma kluci souhlasím, ale čekal som asi trošku nieco víc. Pamatuju si na poslední zápas slovenské sezóny, kdy vlastně Solskjaer řekl něco ve smyslu, že někteří hráči dneska hráli naposled. A já jsem čekal asi, že to bude takový jiný, jak že odejdou tři hráči, kterým skončila smlouva a pak případně jako Alexis a takový, pokud, což jsou jako drazí hráči, tak pokud jako někdo bude mít zájem, tak je pošlem pryč. A naopak jsem čekal, že přijde někdo, jak třeba Lukáš říkal, za toho Lukakua. Pamatuju si Solskjaera, když mluvil o Greenwoodovi, že to je kluk, který už má na Ačko, že mu dá větší prostor a to se v podstatě stalo, ale až jako postupem času. A já jsem na jednu stranu sice rád, že tihle kluci dostávají prostor, musím zmínit McTominay, o kterém jsme vlastně tady dneska vůbec nemluvili, to je kluk, na kterém je vidět právě to srdíčko a jak jsme se bavili o těch možných lídrech, tak právě v něm já vidím budoucího kapitána.
Stejně tak se mi líbily další příchody Harry Maguire, jo, to je taky prostě chlap, který na hřišti je vidět, je slyšet a jde vidět, že on chce vyhrát, půjde do těch soubojů. Tak za tohle jsem rád, ale ohledně těch odchodů, aby mohli hráči odejít, tak musí jiní hráči přijít. Jo. A pamatuju si sezóny vlastně třeba pod Van Gaalem nebo pod Mourinhem, že během jednoho přestupového období přišlo strašně moc hráčů úplně v jejich začátkách a klub je nemohl nebo nevěděl, jak s nima pracovat. Tak já jsem rád, že teď jdeme tou cestou, že když už přijde hráč, tak má v klubu své místo. Tady Marky zmínil třeba Jamese, tak to třeba není kluk do základu, ne třeba dlouhodobě, ale je to hráč, který když přijde na hřiště, tak vím, že to odmaká, že v tom klubu chce být. A s tímhle já jsem úplně v pohodě, nepotřebuji mít v týmu hráče, kteří budou úplně ti nejlepší na světě, ale bude mi stačit, když tam budou hráči, kteří když nastoupí, tak do toho dají maximum. A to já třeba teď od některých necítím. A doufám, že můžeme klidně jmenovat. Tak třeba můžeme zmínit toho Jonesa, nebo Rocha, nebo takový, který... Nebo Rocho, to je asi špatný příklad, to je kluk, který byl furt zraněný. Ale tak třeba teď Pereira, Lingard, nevím, já bych od nich čekal, jsou to odchovanci, nebo Pereira ne, ale je v klubu strašně dlouho. A čekal bych od nich, že když oni přijdou, tak to, co oni nemají ve svých nohách, takže prostě dají do toho trošku srdíčka. Lingard měl dobrý, já nevím, půl rok nebo možná dva měsíce, kdy dával góly, byl hvězda, myslím, dostal i nový kontrakt. A pak to šlo do kytek. Teď, když přijde na hřiště, tak co tam dělá jinýho, krom toho, že by běhal? A kolikrát ani to ne, jo, kvalitativně na tom není. A přesto dostával furt šanci. A myslím si, že takovýhle hráči, kteří už jsou, já nevím, stavění možná jenom ze zvyku nebo z nouze, tak ti asi dlouhodobě nemají v klubu prostor, ale aby mohli odejít, tak musí někdo jiný přijít. No. Mm-hmm. Takže potřebujeme podle těba víc Fletcherů, víc Park Ji-sungů prostě. Tak zrovna tyhle dva kluky, na ty jsem teď zrovna myslel. Protože Park, fakt? Já tak zase Fletcher to byl taky jeden z mých úplně nejnejnej hráčů, právě společně se Solskjærem, Vidičem. A Park to taky, jo, to je hráč, který byste asi netipovali, že bude v top 50 na zlatý míč, ale viděli jste, že když on tam přišel, tak jo. Známe starý, dej tam Parka, že jo? To je legendární blog na Devil Page. Přesně tak, to je jeden z nejlepších blogů, co tam kdy vyšel, ale... Jako mělo to něco do sebe, přesně tady tohle odpovídal tomu, na co tam ti hráči byli. On tam přijde a fanoušci to budou milovat, hráč uvidí míč a jde za ním, jo, to je prostě něco, co se mi strašně na těch hráčích líbí. Já s tím souhlasím, jenom to vždycky musí být doplněný o kvalitu. Park je známý tím, že bojoval, ale on i měl reálně tu kvalitu. To souhlasím. A to je, tam je potřeba, aby to bylo, protože lidi si ho pamatovali kvůli tomu, že bojoval, ale on reálně měl kvalitu, což si možná tolik lidí úplně nepamatuje. On dokázal dát finální přihrávku, on dokázal dát gól a dokázal i obejít protihráče. Jasně, nebyl tak technicky jako Nani, ale měl tu kvalitu, že dokázal být v důležitých momentech i rozdílový. Takže souhlasím, já jsem spíš narážel na to, že to asi není úplně hráč, u kterého bys čekal, jo, jako tenhle hráč bude hrát základ Realu Madrid. Jo. Mm-hmm. Ale souhlasím, určitě kvalitu měl. Jo. A já si třeba nemyslím, že ani Lingard je jako špatný úplně hráč, ale nevím, jestli na to prdí, nebo jestli radši hraje na FIFU, nevím. Možno keby to bylo, jako jsem vzpomínal ten Fergieho výrok z jeho knihy, že keby tam máme tým, kde... Keby, alebo jinak podám, keby jsme Lingarda dali do současné rozbehnuté zostavy Liverpoolu, alebo do Paris Saint-Germain, kde ligy nemajú konkurenciu, tak je hviezdou, má 10 gólov, 10 asistencií. Ale v kádri, kde, však si zoberieme do úvahy aj ten fakt, aby, keď tu teda voči Olemu dávame takéto superlatíva, že momentálne pracuje s najmladším priemerovo vekovým tímom v Premier League, čo je obdivuhodné, a zároveň ako som už tú akadémiu chválil, môžeme to započiť do tejto prestupovej politiky, ktorú tu teraz v týchto posledných minútach hodnotíme, že Solskjær dáva Brandon Williams, Scott McTominay na úkor, odkedy odišiel Herrera, alebo takisto Greenwood, napríklad presne Mason Greenwood, podpísali zmenu zmluvu s Chongom, rokujú s Gomezom, že má tam záujem s tými mladíkmi pracovať a takisto majú triknúť klauzulu v prípade Timothyho Fosu-Mesaha a Axela Tuanzebeho, ktorým chce dať Ole evidentne ešte minimálne o ten rok priestor, keďže ich zužovali zranenia, ale stále vie, že sú to talentovaní 21-22 roční chlapci, ktorí ešte dostanú jednu šancu, ale tu je pekne ukazovať, že radšej tam dal
na mladíkov, ako by, poviem príklad, došiel pred sezónou niekto, ako to bol v prípade minulých manažerov, že z núdze, poviem príklad, a tým pádom blokuje miesto tomu týmu. A to sa vracia znova do takej tej mojej hypotézy, že chcem tomu veriť, že teraz už tam ten priestor a nejaký koncept a filozofia nejakého toho modelu, kde klub má v roku 2022-2023, dajme tomu vyzerať, je už aj medzi Woodwardom, vedením a Solskjaerom. To je stále podľa mňa ten istý kolotoč, o ktorom sa to bojíme, že si to tam bude začínať aj končiť, mm. viete, ako mm. Hele, částečně se s tím dá souhlasit. Na druhou stranu, ty mladíci určitě nehráli tolik, kolik kvalitativně mohli hrát primárně Greenwood, který je fotbalově úplně jinde než Pereira. No. A přesto Pereira, jako už není žádný talent, tomu je 24 asi. A přesto drtivou většinu zápasů hrál on, Greenwood. Já teďka asi schválně podívám, kolik on toho odehrál, ale on... On ja si to prvú polovicu nehral veľa. Ja ťa, Lukino, doplním, lebo k tomuto sme robili teraz v januári podcast príchod Bruna Fernandeza, ako sa zmenil na hry. A zrazu, keď prišiel hráč, ktorého už evidentne sme chceli aj pred sezónou, ako chcel už Mourinho toho Maguirea, ale tento hráč v tomto prípade Bruno Fernandez v lete neprišiel, tak tam hrali znova z núze, lebo si sa zobral štatistiku, že áno, môžeš si ju pozrieť do tohto januára 2020 a budeš vidieť, že Boha, veď Pereira hral 25 zápasov a má jeden gól, jednu asistenciu. Lingard nedal Premier League gól od decembra 2018. Ale v momente, keď Bruno prišiel a mal s kým pracovať, tak zrazu Pereira nebol ani na lavičke, bol v hľadisku. Takisto aj Lingard. Nebolo to, že v jednom zápase proste od januára do toho března, kým sa Premier League teraz neprerušila? Určite, určite. Ale s tým ako naprosto súhlasím a to i dáva smysl. Tyhle dva hráči hrajú míň, ale ono mne šlo spíš o to, že když u Solskjaera sa hodne zmiňujú mladíci, hrajou, ale když si to vemem, tak my sme tady zmiňovali McTominaya, ale to je fotbalista, ktorý ho vytáhl Mourinho. Už pod Mourinhem ako hrál pravidelne McTominay. Ale o co mě šlo primárně, tak u Solskjaera se hodně jako zmiňovali ty mladíci. Ale potom byly situace, kdy jsme viděli útočnou trojici Lingard, Pereira, Mata. A to už není o tom ofenzivním záložníkovi. To je o tom, že Greenwood, když mohl dostat tu šanci, tak dostával přednost Lingard s Pereirou, případně Mata. A za mě... Než dávat těmhle fotbalistům, který za mě ani jeden z nich poslední tři roky jako nepředvedl víc jak pět dobrých výkonů. A přesto ale dostávají šanci, protože mají velký plat, protože mají velký jméno, přestože Greenwood, když přišel na hřiště, tak ve velké části zápasu, neříkám, že dal vždycky góla, ale ve velké části zápasu udělal rozdíl, ale přesto ty šance nedostával. Ale a to byl za mě taky jeden z obrovských bodů kritiky, kdy Já jsem vlastně často toho Solskjaera kritizoval i za to, že ten Greenwood hraje hrozně málo. Brandon Williams, proč začal hrát Brandon Williams? Protože se zranil Luke Shaw a nikdo jiný tam nebyl. Young byl pryč a Rojo byl furt zraněný a tam reálně jako žádný jiný levý back nebyl. Já jsem teďka samozřejmě rád, že Brandon Williams teďka už ty šance jako dostává. Ale prepáč, já tě doplním, ale Young odišel až teraz v januári. Jo, Williams už... Williams hrál už předtím, keď on vlastně robil konkurenci Shawovi, keď už Young věděl, že asi... Ale pokračuj. Jo, jo. No, to vlastně tam už není jako nějak nic extra kam. Co se týče jako těch mladíků, určitě jim jakože šanci dává, ale nedá... No, jenom to dokončím, že nedával bych tomu zas tak extrémní zásluhu, co se týče mladíků, protože právě některý hrajou podle mě mnohem míň, než hrát mohli. A třeba Greenwood už má podle mě na to teď, aby hrál pravidelně. Neříkám, že má být číslo jedna, ale určitě se nemůže stát, že na křídle nastoupí Lingard nebo Pereira a Greenwood bude sedět. To je absolutně nemožný už ze současných výkonů, kdy je ten kluk lepší. A zároveň, když se podíváme do budoucna, tak to je úplně další zase point. To stejný Chong, on dostával hrozně málo, nevím, kolik toho jako v letošní sezóně nahrál Chong, ale podle mě extrémně málo, zvlášť v Premier League. Tyhle kluci dostávali šanci v pohárech, kdy ve finále o nic nejde. Ale když se hrála Premier League, tak tam hrály právě tyhle Lingardové, Pereirové, Matové, který dohromady dali 5 gólů za poslední 3 roky. Víš co, tak to doplním, iba si dovolím ještě, že máš pravdu, vím, ako to myslíš. Myslel jsem si to tiež v tom období žína, október, november, listopad, jak sorry, že to vždy poviem oboj, ale som tak zvyknutý už v našich podcastoch, aby vedela aj česká, aj slovenská strana. Takže, že vlastne áno, súhlasím, kritizovali sme za to Solskjaera v tejto sezóne na jeseň, vlastne minulého roka, že prečo hrá Pereira. Ja som bol hlavne toho veľký kritik, menej ako Morov alebo ostatní redaktori.
ale zároveň tiež úplne nechcem idealizovať túto myšlienku, ktorú mnoho fanúšikov tak romantizuje, ale zase naozaj to hodnotíme ako nie tréneri, ako nie profesionálni hráči, ty už či ty alebo ja, pretože zase si predstav, že dáš do toho týmu McTominaya, Williamsa, Greenwooda, nešlo by to, prepálili by ich, sú nachylenejší na zranenia, veď koniec koncov aj ten Chong dostal nejaké šance, ale z môjho pohľadu, keď ich dostal, bol tragický. Či to bola Európska liga, on bol slabý. Ale naopak súhlasím, že taký Angel Gomez mohol určite dostávať zo stredu zálohy na CAM-ku alebo v týchto pozíciách viac priestoru ako tragický Lingard, ktorý jednoducho rok nedal gól, ale keď sme niekde prehrávali alebo remizovali na jeseň a bola 70. minúta, tak nielen, že sme kritizovali na tú jeseň neskore Oleho reakcie a troška sme spochybňovali jeho schopnosti reagovať na nepriaznivý vývoj zápasu, kde sa opäť ukazuje aj tá slabšia mentalita možno hráčov, ale zároveň namiesto toho, aby tam dal, poviem príklad, Greenwooda a Gomesa zariskoval, alebo už jedno, či prehráme 2-0, alebo vyrovnáme na 1-1, viete, čo chcem povedať. Ale v tomto prípade tam išiel Pereira, Lingard, Pereira, Lingard, Lingard. A bolo obdobie, kedy už som bol 2 mesiace frustrovaný, ale zrazu, keď mu prišli možnosti a mal k dispozícii všetkých hráčov, tak hrali menej. A teraz už sa presne ukazovalo tieto posledné 3 mesiace tohto nového roka, že už tí hráči nehrali vôbec. Ale zasa k tomuto vrátim, že aj Mourinho mal svojich baránkov, ktorí hrali a vždy sme nadávali, že prečo pod Mourinhom, poviem príklad, dával tam Fellainiho, ktorý už mal byť po Moesovi na odpis, ale viete, čo chcem povedať, alebo že hral tam Jones, pritom tam mohol dať niekoho mladšieho. Z môjho pohľadu aj tí tréneri sa zase boja, to jedno, či je to Mourinho alebo Solskjaer, že dal som do tej Európskej ligy toho Chonga, dal som tam toho Williamsa, teraz si akože tak troška polemizujem, vymýšľam. A zrazu príde Premier League, tak si povie, a predsa hráme na Brightone, hráme na Watforde, vymýšľam si, hráme na Wolverhamptone, je to ťažký súsvit, radšej tam na tých Hartonikov 27 ročných, ktorí hádam pôjdu a potom radšej budem reagovať mladými, aj keď aj ja už, keď by som v dvoch, troch zápasoch poslal Pereiru a nič neukáže, tak Krusinal, Fix, Ole, už v tom štvrtom zápase ho tam naozaj nepošli a pošli tam toho Greenwooda a bude mi jedno, keď prehráme, ale ocením, že si tam toho Greenwooda dal. Ale opäť si myslím, že to je o tom, že aj on sa učí, on ich spoznával, už tam je rok, už vidíme tie reakcie, že už vie asi, ako profiluje týchto hráčov, aj keď ma veľmi prekvapilo, že Pereirovi predĺžili zmluvu, tuším v decembri, v prosinci, takisto teraz Lingard rokuje o novej zmluve, ale zároveň ma neprekvapí, keď s ním aj s Lingardom teraz podpíšu nový kontrakt, pretože nepodpíšu, odíde zadarmo, ľudia budú nadávať. Podpíšu, ľudia budú nadávať. Nie, podpíšte tie kontrakty a potom ich predajte aspoň aj keď iba za 10, 12, 15 miliónov. Lebo keď sa pozriete, či o Jonesa, Smallinga, je tam nejaký záujem, takže nepredávame tých hráčov za 4 milióny ako Rafael a Naniho, predávame ich ako Saka a Bentekeho a podpisujeme s nimi zmluvy, ale robíme to ekonomicky, štruktúrárne, tak ako to konečne chceme vidieť. Ale áno, akože chalani, s týmto súhlasím, ale zároveň som toho názoru, že aj Ole sa vyvíjal a nechcem úplne romantizovať myšlienku, že teraz s piatimi zostavých mladíkmi my budeme konkurovať Liverpoolu, ktorý tam má priemerný. Určite nie. Viete, čo chcem povedať, ale... Iba posledná veta, že nie je to podľa mňa vyhypované táto Oleho práca, že ho nejak podľa mňa prechvaľujeme, alebo stačí si pozrieť minutáž akademikov, alebo vekový priemer najmladších tímov Premier League a tieto dve kategórie sme na prvých dvoch priečkach, takže to hovorí za všetko, že nie je to iba idylka okolo Solskjaera, ale naozaj to robia a za to som rád. Ja s tím jako souhlasím, ale ono tohle je spíš tím týmem, který on jako dostal. On nemůže za to, že Rashford, Martial, že jsou tyhle hráči mladí, že Wan-Bissaka je mladý. Ale já jakoby s tím, co jsi říkal, tak vlastně jakoby souhlasím. Luky, no dám ti iba napravo, prepáč, som ti skočil takto zle, ale iba jenom, že zo začiatku, keď bol žien, alebo listopad minulého roka, veľa fanúšikov porovnalo, aha, u nás to s mladíkmi nejde, Ole to nevie, pozrite sa na Lamparda v Chelsea, robí super robotu, to je klobúk, ja Frankimu, a aký to je rival, ja som mal Lamparda hrať ako aj futbalistu, ale zároveň videl som ten hype okolo neho, že jeho, po ňom tam tak tie médiá nešli ako potom Solskjaerovi, pretože však titulky United predávajú aj jedno, či vyhrá titul City, alebo neviem, čo sa stane, vždy bude proste titulka United, vidíte to sami, čo sa to týka Bulvaru, najviac hráčov prestupuje v Premier League do United, nie na Tottenham ani na Chelsea, ale v tomto kontexte potom predsa treba povedať, že tých mladíkov, ktorých Lampard využíval v tom svojom systéme, však Chelsea má najviac hráči na hostovaniach zo všetkých tých popredných klubov a oni sa vrátili, inak by podľa mňa hral Greenwood, Gomez alebo aj ten Chong, keby prišli po roku hostovania zo Championship a hrali by viac ako napríklad Greenwood, ktorý bol preťanutý z akadémie, aby sa tam potom nestala taká vec, že sa prepáli a bude z neho v úvodokách druhý show alebo nebodaj druhý Michael Owen, takže ja si myslím, že jeho čas mal prísť, kedy prišiel a ten v tejto sezóne prišiel brutálne, v tom prípade Greenwood ako aj Scottyho a podľa mňa
pracujú v rámci možností, lebo zoberme si do úvahy, že keď sa tomu klubu nedarí, všetci linčujeme trénera, všetci vyjazujeme polovicu kádru, nemôžeme očakávať, že tam príde Brandon Williams, Greenwood a potiahnu na 6 zápasov. My môžeme byť radi za to, čo ukazujú a perspektívne veriť, že to je koniec pre Pereiru, Lingarda, čo sa už teraz tie posledné 3 mesiace ukazovalo. Toto som chcel iba tak zaobaliť, aby som to vysvetloval. Díky. Jo, hele, určite. A ono to i takhle dáva smysl. Ono to ten smysl dáva, jenom ja som chtiel poukázať na to, že ty mladíci se jakoby hodně chválí, tak jenom aby tam byla i ta druhá stránka, ale vesměs souhlasím jakoby s tím, co říkáš. Jenom aby jsme ukázali jakoby obě dvě ty stránky. Ano, ano. Ono, akože dobre si povedal na to, že dobré si, jaká byla generace okolo Pogbu Lingarda, keď tam byl Ryan Tunnicliffe a táto generácia hráčov, Ravel Morrison. O ňom bolo teraz veľa článkov v posledných týždňoch, určite ste videli, že či už Rio, alebo neviem teraz to povedal, že prišiel na tréning a Vidičovi nasadil troje jasle po sebe a bol ďaleko lepší talent ako Pogba. A kde sú tí hráči dnes, ako Ryan Tunnicliffe a títo proste sú preč. Ale Lingard je v týme, takže sakra. Asi, tak Lingard je talent. Jak sa niekedy hovorí, futbal nemá logiku a tak to je. Ale som hrdý na tú našu akadému, že aj cez toto ťažké obdobie, ktoré za ten posledný rok prešli, tak tam tí stáli mladíci sú, lebo niekto má akadému za miliardu libier a nevidím tam také výsledky, okrem nejakého Fodena, ktorý je mimochodom naozaj úžasný talent. V takom spektre ako u nás na United. Yes. No, poďme na aktuálny káder. Začneme brankármi, kde sa nám rysuje celkom komplikovaná situácia. Na jednej strane De Gea, brankár, ktorý možno v posledných 5-6 rokoch predvádza brutálne kvalitné výkony, i keď v posledných dvoch sezónach to už nebol De Gea ako kedysi. Naproti nemu stojí proste Henderson, mladý anglický gólman, ktorý prežil v Sheffielde brutálnu sezónu a vráti sa z hosťovania. Nezabúdajme ešte aj na Romera, ktorý, OK, je to dvojka, ale dvojka, ktorá podáva fakt mega výkony. Ako vyriešiť v ďalšej sezóne post jednotky? Dať Hendersona do brány, predať De Geu, čo je možno šialený krok, keď si tak na to pozriete, ale ako vyriešiť situáciu v bráne? Martin, môžeš ty. Ako by si to ty vyriešil, respektíve taká otázka? Tak ja som četl na jednu spekuláciu o tom, že by Henderson zůstal hostovať ešte další rok v Sheffieldu a to sa mne vlastne ví úplne nejideálnej. De Geu bych fakt zatím neprodával, i když poslední rok určite byl z jeho strany ten slabší, tak pro mě je to pořád gólman, který když bude mít formu, tak je úplně, řeknu, mezi dvouma nejlepšíma brankářema na světě. Minulý roky tady odvedl možná i tolik práce, která zachránila třeba Moise od nějakého bršího odvolání, co si pamatuju na zápasy, kdy prostě vyloženě vychytal body. To stejně pak s Van Gaalem, tam byly zápasy, když jsem až úplně nechápal, já dodnes mám úplně vidiny z zápasu proti Liverpoolu, kdy nás ten tým, ačkoliv nebyl ještě tak nabušený jak teď, tak nás třeba herně přehrával a De Gea tam vychytal 3 tutovky a pak my jsme to nějak vyhráli. Tak vím, že tohle už je minulost, ale pro mě to je pořád gólman, na kterým by to mělo teď ještě nějakou dobu stát, tak je to jedna z těch starších osobností v kabině a nemyslím si, že si můžeme momentálně dovolit takovýhle hráče pustit pryč. Protože... A myslíš si, že Henderson bude souhlasit s dalším hosťovaním? Že už těž nebude chcet nějakou stabilnou pozici v klube? Nevidím do jeho hlavy, ale myslím si, že nebo nevidím asi důvod pro to, proč by tomu nemělo tak být. Přece jenom ze Sheffield není to tým, co by letos hrál o sestup. Pro mě je to možná největší překvapení téhle sezóny a chytá tam stabilně, tak asi nějak nevidím důvod, proč by měl být nespokojený, kdyby tam zůstal v rok díl. Ale problém samozřejmě bude za 2 roky. De Gea není starý golman, že jo, pořád tady může chytat, může se teď rozchytat a být zase 4 roky další úplně nejlepší golman na světě. Ale to už je asi otázka do budoucnosti, no. Pak to máme taky naše čiže český... snažil by si se oddělit ten problém možno, který teraz jdeme řešit. Já si myslím, že momentálně nemáme problém v bráně, takže bych asi tohle nějak neřešil. A bude to zajímavé, jak to bude do budoucna s brankářema. Už jsem trošku chtěl nakousnout naše český kluky, co tam jsou, hned trojce Čechů. No, těch je tam hodně. No, tak ti to budou mít jednou možná ještě těžší, jak Henderson. Marky, ako by si ty riešil pozíciu brankára v ďalšej sezóne? Ty dávaš dneska veľmi zapeklité otázky, Vilka.
No tak snažím. Samozrejme Hendo je skvelý, veď ak sa nemýlim, bol tam aj fanúšikmi vyhlásený za najlepšieho hráča v týme. Najlepší brankár. Tak a je talentovaný. Ja chcem veriť tomu, že on je jeden z tej generácie, tej akadémie, ktorá má v sebe zakorenenú tú pracovitosť a tú DNA klubu, že proste treba makať, čo už Fergie vždy prífoval do hlav tých mladíkov. A určite si myslím, že je natoľko seba reflexný na rozdiel od niektorých iných najlepších hráčov sveta v našom týme, J-Links, že? A že jednoducho vidí, kto v tej brane stojí a veľmi sa mi ľúbil výrok Petra Šmajchela, som to písal na Dribble Page, ktorý povedal, že áno, je úžasný, ale nalejme si čisto vína, stále má len jednu fantastickú sezónu v klube, kde nie sú také očakávania a prísť do divadla snov a byť tam jednotkou je úplne iná šálka kaj, veď pozrieme sa na mená, aký braň v minulosti zhoreli, Fabien Barthez, majster sveta za Francúzsko, viete čo myslím, že bolo tam presne proste a bolo škoda, že tedy Edwin neprišiel skôr, ale teraz on do tejto trojkombinácie vstúpil DHA a som rád, že sa z neho skutočne vyrysovala, vybrúsila jedna z ikon až legend klubu, len ma troška, ale to naozaj to ani nie je výčitka, ani negatívne, len ma troška mrzí, že nie je on jeden z tých lídrov, ktorí by to tam za tie ťažké roky po Mourinhovi a Fanchalovi tmelili a húčali v tej kabine, ale proste David taký nie je, ako taký nie je možno Mata, ale je skôr taký mentor a ja verím, že De Gea tu bude ďalšie roky, že ukáže tú svoju genialitu, ale zároveň verím, že Henderson to bude chápať a bude to pre neho naopak výzva ešte na seba viac makať, pretože keby si vybral tú ľahšiu cestu a už tejto, počas tohto leta, dajme tomu, ukázal, že ja nebudem čakať a ja som mal byť jednotka, OK, dovi, idem do, vymyslím si, Evertonu. Dokonca som čítal, že Bayern Nikov v ňom vyhľadá ako možnú náhradu za Nevera, už som videl špekulácie, že možno aj do Chelsea, kde Franky úplne neverí Kepovi, neviem, či ste postreli, ale akože to nechcem odbášať, lebo potom by možno aj sklamal veľkú časť publika, že stále mladý, stále má možno rok čas, aj keď má veľké ambície, ale v správnom klube, kde v ďalšej sezóne bude hrať tu Premier League a potom, keď vlastne Ligue 1 skončí a bude tam len Romero, myslím si, že Romero skončí, neskôr tiež skončí, tak môže toho, a môže toho Davida jednoducho o rok, o dva vyzvať na súboj o tú jednotku a podľa mňa to chce každý tréner, aby mal v týme takých kvalitných brankárov, lebo podľa mňa brankársky post v United bol za posledných 20 rokov len počas Van der Sara a Edwina vyriešený správne. Sami viete, aké tam boli veľké patele, keď skončil Schmeichel a Ferguson dlhé roky nevedel toto miesto zalepiť. Veď koniec koncov, určite. Keď chýbal na dvoch či troch zápasoch počas svojej 27-ročnej kariéry Ferguson, tak to bolo práve, keď skautoval Davida de Gea počas. Hej, takže poznáte tú story, takže dúfam, že to tak bude. Dúfam. Čiže išiel by si skôr do toho hosťovania Andersona. Áno. A myslím si, že ani on s tým nebude mať problém, že je na toľko triezvy. Ako to bude, už rok tam nevidím. Možno už potom si povie, že ambície, OK, čakal som 2 roky a už jednoducho, buď ma zoberte naspäť a hodím Davidovi rukavicu do ringu, že poďme sa o to pobiť, teda relatívne, že poďme o to súperiť, alebo pôjde niekam inám. Práža, ty? Složitá otázka. Ďakujem. Není to vôbec jednoduchý. A hlavně z toho pohledu, že De Gea třeba poslední rok nepředvádí úplně ideální výkony, to se asi všichni zhodneme, ale určitě. Pořád je to obrovská osobnost a je to i velká hvězda, co se týče i přes média a zároveň i hráči a nejenom v klubu, ale i z jiných klubů ho berou jako velkou osobnost a velkou hvězdu, jako jednoho z nejlepších golmanů na světě, zaslouženě, minimálně za posledních 5 let určitě. A ten problém, který tady u toho může nastat, je, že když ho jako United prodá, tak vlastně některý hráči to můžou cítit tak, jako ztrátu ambicí. Určitě. A to je jako první z těch problémů, kterých je v téhle brankářské otázce jako několik. A proto minimálně do konce sezóny bych ho jako 100% neprodával. Minimálně do konce sezóny. Protože mám... Ty další. No samozřejmě, tak tuhle sezonu beru jako ukončenou, nebo OK, dohraje se, ale to už neberu, samozřejmě do příští další sezony. Tak to určitě bych ho nechal a už teďka se na De Gea začínají ozývat nějaký, dejme tomu, kritika a tak dále, zasloužená samozřejmě za ty výkony. No a můj point je takovej, že v momentě, kdy nebude chytat dobře další sezónu a Henderson bude mít další skvělou sezónu v Sheffieldu, tak už bude dávat velký smysl o tom debatovat a dost možná to i udělat. A
De Gea to může sám ulehčit tím, že nebude mít dobrý výkony. Protože za rok, pokud se tohle stane, že Henderson bude znova vynikající a De Gea znova prostě bude dělat chyby, jako dělal letos, tak potom už bude relativně jednoduchý ho prodat. OK, nebude to za velký prachy, ale zbavíte se obrovského platu, který De Gea má. A už údajně největší v Premier League. No, a už to nebude jako nikdo nějak extra, nebo bude to určitě někdo kritizovat, ale hodně malá část a já bych to třeba pochopil. Jenomže to je ta jednodušší situace, ale ona taky jako dost pravděpodobná situace je ta, že De Gea bude chytat skvěle. A co potom? Tam potom jako je obrovský problém, protože já jsem si schválně teďka otevřel ještě Transfer Market a Henderson má smlouvu jenom do roku 2022, to znamená, že už je to jenom na dvě sezóny. A pro mě teďka klíčový, než kdo bude chytat a nebude chytat, tak je pro mě prodloužení smlouvy pro Hendersona s tím, že můj plán by byl takový, že rok bude hostovat a příští rok se pobije o místo jedničky s Davidem. S tím, že teoreticky může se klidně stát, že ještě potom o rok bude hostovat, ale naprosto nejdůležitější priorita je podepsání nový smlouvy pro Hendersona, protože má kontrakt do roku 2022. Nechci, aby se v United dělo to, co se děje v Arsenálu. Jo, řešili jsme to dneska ráno v rozkecánu. No, nebo takhle. Tohle vyjde až příští středu, takže řešili jsme to asi 10 dní zpátky v rozkecánu. A tam jsme právě řešili Aubu. Prostě má rok do konce smlouvy. A to jsou ty problémy, do kterých já bych se nerad dostal. Takže to je pro mě naprostá priorita podepsat jeho smlouvu. A určitě bych to neudělal tak, že bych teďka v létě De Gea prodal, dal ho jako jedničku Hendersona. Je mladý, má za sebou jeden rok, i když skvělej, musí to potvrdit a potom se o tom můžeme bavit. Já bych hrozně ho chtěl jako jedničku, miluju odchovance. Moje filozofie je, že Angličani by měli hrát v Anglii a primárně odchovanci by měli hrát ve svých klubech, takže já ideálně bych chtěl, aby všichni byli odchovanci, i když vím, že to nejde. Ja som si iba že vlastne to, že teraz De Gea prednedávno podpísal kontrakt do roku 2023 s opciou na ďalší rok do roku 2024, jednoznačne ukázalo, aké má klub a Solskjær plány, že proste David je neohrozená jednotka. Ale zároveň som zachytil informácie, kedy aj Henderson je s tým stotožnený, je pripravený podpísať novú zmluvu a stále je ochotný ešte hostovať. Takže hovorím, že on stále môže a potom o rok, vlastne to som povedal pred chvíľkou, povedal, že si to môžu v priamom súboji rozdať. Za predpokladu, že by mal De Gea takéto nevýrazné obdobie dlho, tak určite ten klub bude na to nejak reagovať, ale aj slova Schmeichela, ktorý je jeden z ambasádorov svetových klubov, hovorí za všetko, kedy povedia, že ľudia, ktorí vyhadzujú De Geu, lebo zase bola na mieste kritika, že mal slabšie výkony, bola to, veď sme to videli sami, ale zase na druhej strane naozaj sa objavili už niektorí tí naši milovaní hejteri, ktorí vyslovene Davida vyjadzovali a zabudli na to, že vyhral trikrát a ocenenie za najlepšieho hráča klubu, ktorú čo sa v pohľadu brankára ešte v histórii United nestalo a zároveň ani Dominik Hašek nebol v NHL 15 rokov úplnou špičkou, vždy má každý v živote a je to aj v športe, nielen v živote, je to aj v športe, že človek ide nejakými sinusoidami, ale ja verím, že klub v tomto prípade De Geu. A som rád, že aj on to tak vníma, lebo nebyť pokazaného faxu, ktorý inak Edo vytiaľ zo zásuvky, tak by to už možno nebolo, ale Davida máme radi, ale takisto ako si povedal, takisto si želám, aby sme takého odchovanca ako je Henderson určite videli v kádri, lebo takých hráčov presne potrebuje. Ja mu proste verím, že on je ten Mancunian, že on je proste aj fanúšik United, ako jeho rodina, že tam bude tomu niečo napomáhať. No. Jo. Hlavne on asi nebude mít taky nejakú veľkou smlouvu, tak si nemyslím, že by byl v létě problém mu ji prodloužit. Jo, no jasně. A taky jsme nezmínili, že u něj je docela ty šance, že bude brzy povolený do reprezentačního týmu, jo. Takže to by hned taky zvýšilo jeho cenu a možná i ambice. Ambice je chytat pravidelně hlavně, víš? No jasně, určitě. Jako nemůže zůstat ale jako dvojka, to je nesmysl, ale aby šel hostovat, tak to určitě jo, dává mi smysl i ten Sheffield, který bude určitě tam chytat jako jednička. A zároveň, jak už tady bylo řečeno, Sheffield nehraje o sestup, takže určitě jsem pro. Abych to úplně jako nějak zhrnul, tak je tady ještě jako jedna možnost, nad kterou jsem přemýšlel, respektive taková jako Čech a Courtois. Možnost. Taky, to bylo to, co mě napadlo, ale úplně jsem do toho nechtěl jít, protože my jsme se bavili jenom v té rovině, kdyby ho United chtěli prodat. Mm. Ale nedostali jsme se do té roviny, co když za Davida přijde nabídka, vysoká, finanční, a nebo co když, no, jo, a potom druhá část, co když United budou chtít nějakýho fakt jako velkýho hráče,
A ten klub řekne, OK, ale my chceme do výměny Davida. Tak tohle už je třeba situace, ve které já bych hodně přemýšlel. Musel by, takhle, nedokážu říct, že bych za tuhle, v téhle situaci dokázal Davida pustit, ale v momentě, kdyby to bylo post, kde, dejme tomu, řeknu to takhle, kdyby to bylo top pravý křídlo, teďka mě jako nenapadá kdo, ale kdyby to bylo top Dubete. Pravý křídlo, no, třeba, samozřejmě to je jako nereálný, ale fotbalista, který nikdo komu je 27 a víc, prostě musí to být týpek, který mu je maximálně 26, protože aby to bylo i do budoucna. A byl by to hráč, který okamžitě posílí United, bude to hlavní, nebo ne hlavní hvězda, ale bude to kvalitativně hráč, který okamžitě ten kádr posune, víš, tak jak to udělal Bruno, tak v ten moment bych o tom začal uvažovat. Ale muselo by to být jedině post stopera, a nebo pravýho křídla. Za žádný jiný post bych o tom neuvažoval a musel by to být nějaký taky fotbalista. V tom případě už bych si dovedl i představit, že bych toho Davida pustil, i když by to nebylo vůbec jednoduchý rozhodování a dal bych klidně od příští sezóny šanci tomu Hendersonovi. Ale není to ta ideální varianta. Ta ideální je nechat Davida ještě rok a Hendersona hostovat. Ale chtěl jsem jenom nadhodit tohle a zajímá mě i váš názor. Jak byste třeba na tohle reagovali, kdyby přišla třeba nabídka 70 milionů za Davida? Případně výměna za nějakého fakt jako světového hráče, kterého my bychom v kádru třeba potřebovali a jinak ho nemohli získat. To je podle mě strašně moc spekulací. Nevíme, jak bude chytat Decha, jak se Henderson uchytí třeba další rok, co vlastně korona udělá s fotbalovým trhem a zda vůbec tyhle přestupy budou, nebo tyhle výměny budou možný. Mm-hmm. Já si asi momentálně nedovedu představit, kolik klubů by potřebovalo a chtělo za rozumnou částku vlastně Decheu do týmu. Že přece jenom je to hráč, který je drahý a který by nešel ani levně, tak tam je podle mě fakt, o tomhle bychom se mohli bavit klidně půl hodiny a stejně si myslím, že bychom asi nic moc nevymysleli. Ok, jak tomu... Brankára ani top kluby nepotřebuju. Jak tomu jenom doplním, právě výměna, na výměnu by ten koronavirus neměl vliv. Protože tam neřešíš finance, ty řešíš právě tu výměnu, což právě naopak by to tomu mohlo pomoct. Samozřejmě jsme v nějaký rovině spekulací, ale myslím si, že teďka jsou ty výměny jako reálnější než kdy dřív, protože hráči nebudou, nebo kluby nebudou mít peníze platit velký sumy za ty hráče. Tak samozřejmě... Ale reálně se pozří na to, že který klub by potřeboval brankára. Hmm. Top klub. Hmm. Ani jeden. Real Madrid. ten Tibo tam trošku, ale srandujem, ten už má možnosť Davidy, tam už nepôjde teraz na najbližší rok asi užiť asi. Proste, že reálne Lukáš, hovoríš o výmene, ale keď sa na to pozrieš tak inak, tak ktorý veľkoklub potrebuje brankára? Chelsea? Mimo Anglie asi, to je složité. Mimo Anglie by som išiel určite. Akože, dobre, dajme tomu, že nám by sa hodil veľmi drahý topráž ako je Sancho, ale asi Dortmund by možno aj Davida chcel, ale David by tam nechcel ísť. Ja by som to možno ukončil tak, aby sme sa možno predišli týmto špekuláciám a ušetrili minúty pre ďalšiu tému, že práve v týchto posledných týždňoch sa vynorili nejaké informácie, že tedy, keď sa pokazil ten fax, bolo v období Van Gaala, a tedy bol David údajne vážne nestotožený s tou filozofiou, aké sa stave ten klub nachádzal. To mal zmeniť Mourinho, ale tým, že podľa mňa teraz podpísal s Solskjaerom kontrakt aj s klubom, tak podľa mňa to je veľmi dôležitá tá vec, že keby Solskjaerovi neveril a jednoducho si povie, že on to už balí na tých ostrovoch, veď už tam bude od roku 2010-2011, ak sa nemýlim, tak jednoducho už ak by aj teraz odišiel po tých, dajme tomu, 10 rokoch, fanúšikovia by mu to až tak nevyčítali, poviem príklad, keby sa ste vrátili domov do Madridu a naozaj by sa ten Real uskutočnil, ale tým, že ten Real tam toho kortu... Thibaut Courtois sa na vás sa vlastne nejak odchangoval a už sú zabezpečení na tom brankárskom poste, tak tým David jasne ukázal, že minimálne tú Oleho éru tu ešte zotrvá. A či už bude úspešná, bude pokračovať 2-3 roky, alebo bohužiaľ Solskjaer za rok aj pol to vyfailuje, ako to vyfailovali v minulosti, či tréneri a Woodward, tak možno potom už naozaj bude ten čas, kedy sám David povie, že je pripravený na zmenu a pôjde do iného týmu. Ale naozaj to ťažko asi teraz hovoriť. A ešte by som takto uzavral, že za mňa bolo pre Decheu úplne jednoduché podpísať nový kontrakt, pretože taký, aký dostal v United, by mu po tých výkonoch už... To je druhá vec, to je druhá vec. Ale United brali v tomto prípade ohľad na to, že si to zaslúžil, lebo keby ho za tie 3-4 roky nebolo... Hej, ale akože veď má naložené o tom. Akože má naložené riadne, no. No, pozíciu pravého beka to nemusíme riešiť. Máme tu Maguirea, vynikajúceho stopera, vynikajúci nákup. Ale čo tá dvojka vedľa neho? Bay, non-stop zranený, Lindelof nevýrazný, Tuanzebe zranený, Rojo non-stop zranený,
Jonesa, ani som nechcel vymenovať, ale poviem jeho meno. Potom je tu Smalling, ale ani jeden hráč asi nie kvalitatívne rovný Maguireovi. Išli by, nemusíme možno riešiť mená, ale tak, riešili by ste to nákupom? Já bych řekl, že tohle je post, který by určitě měl být nějak posílen, protože v minulosti, když už tam bylo hodně hráčů, tak v podstatě většina byla z nich zraněných. Měli jsme tam, já nevím, Jonesa, Rocha, Bayo, ale všichni prostě byli furt zranění. Jo. A jako, asi by záleželo, pokud by byl hráč nějaký vhodný na trhu, tak třeba u Pamikánu mě hned napadá z Lipska, který tam předvádí úplně fantastické výkony. A je navíc mladý kluk, tak kdyby takový přestup mohl být realizovaný třeba za 50 milionů, což je možná taková moc nová částka, tak to by bylo úplně perfektní. Ale asi bych to nekupoval za každou cenu a to tak už jsme se spálili docela do skrát minulosti. A já řeknu něco hodnýho. Já jsem docela fanoušek Smolinga. Okej. A asi to nebudu víc rozvádět, to bychom se tady o tom mohli bavit docela dlouho, ale já jsem... Nerozuměl jsem teď? Ne, znovu, ty vole. Ne, já jsem ho měl vždycky za hráče, který aspoň byl vždycky zdravý, a kdyby vedle sebe měl někoho pořádného, jako je třeba teď Megair, takže by vedle něho to mohlo jít. Ale to je asi každý jako názor. Takže v pohode. V tomto stojím za tebou, pretože ak sa vrátim k týmto čistkám, ktoré na Old Trafford nastali, bol by som najradšej, keby toho čierneho Petra ťahal Jones a Rocho už na začiatku sezóny a práve ten Smalling tu ostal, pretože už od Van Gaala, kedy Smalling zmenil zdravotný štýl, sám hovoril, že začal makať yoga, fitness, sem tam bez mesa, tak proste bol hráč, ktorý odohral najviac, aj keď je na rozohrávke tragický, vyslovene ako nejaký hráč Stoke City, ale tých vzdušných súboj alebo súboj jeden na jeden veľakrát bol z môjho pohľadu voči Rochovi a Jonesovi najkonzistentnejší, či sa to týkalo výkonov, profesionality alebo zdravia. Takže ma mrzelo, že práve on odišiel a to dokazuje v tej sérii A, kde sú tie štandardy nižšie a patrí medzi najlepších obrancov sérii A. Ale k tomu to teda ja dokončím to miesto, že špekuluje sa, že by tam chceli doniesť, či už toho obrancu Lipska, ktorý má vykupku okolo tých 50-60 miliónov eur, ale práve tento týždeň prišiel článok, že Ryan Giggs, podobne ako v prípade Daniela Jamesa, pomáha Olemu so sledovaním Joea Rodona. On hrá za Swansea, je to Welshan a tiež ho má Giggsy na očiach a už tam rovnako ako v prípade toho obrancu z Lipska mali prebehnúť informatívne rozhovory, ale ten Joe Rodon by bol opäť 22-ročný mladík za nejakých 20 miliónov libier, ktorý by asi nesplňal také kritéria ako Virgil van Dijk alebo poviem príklad Kompany za najlepších časov v City. Ale takisto som čítal články, že práve on by prišiel a spoločne s Axelom Tuazebem, ktorého zmluvu chcú predĺžiť, by dostal zmluvu ešte rovnako ako Eric Bailey a vlastne z nich by sa ukázalo, kto vydrží hlavne zdraví, lebo to je u nás problém, že kdokoľvek vydržal 5 zápasov zdraví a konečne hral dobre, tak potom si privodil zranenie a toto už bolo počas Mourinha. Napríklad Lukino, však ty si ho sledoval, napísal si o ňom knihu. Mourinho mal v každom klube, kde pôsobil, či v Interi, či v Chelsea, vždy jasnú stoperskú dvojicu. U nás rotoval chuďák so 4 dvojicami, pretože stále mu niekto vypadával. Ale... No jasne, to je dlhodobý problém. Ja si troška zastanem aj toho Lindelofa, ja viem, že na ňom sú názory rôzne. Nechcem ho zastávať v tej rovine, že si nezaslúži kritiku. V tejto sezóne som niekedy myslel, že hodím ovládač do televízora, keď som videl, čo dokáže vykúzliť. Podobne ako Phil Jones, ktorý podľa mňa vôbec už nemal dostávať šancu, pretože keď ju dostal, dostali sme gól, kopal super asi penaltu, bolo to 2-0. Tam mal dostať šancu mladík. To je napríklad pre porovnanie s tými mladíkmi, keď sme sa rozprávali predtým, že niekedy som možno pochopil, prečo dostal ešte šancu Lingard, ale prečo dostal šancu Jones, to už naozaj nechápem, pretože je bol tragický. Na 29-28 ročného hráča naozaj zle a dúfam, zas Viktor Lindelof bol v Švédsku vyhlásený za najlepšieho futbalistu roka, tak zas nechcem veriť tomu, že aj tam všetci tí funkcionári, tréneri, športoví žurnalisti sú totálne slepí a nedali by mu to len tak pre nič za nič, keďže tam stále majú minimálne Ibru, keď už niekomu inému to nemajú dať. A dúfam, že Viktor a Tuan Zebe sa o tú šancu pobijú a vedľa Harryho
vznikne dobrá. Ale treba ich pochváliť, že v posledných tých 11 zápasoch sme mali koľko? 6 či 7 čistých štítov? Tam to bolo naozaj, jo, bol tam to bolo naozaj vynikajúce a konečne sme niečo videli, len znova je to asi, o tom, aby, asi aj o tom, aby si oni sadli, lebo nezabúdajme aj na takých velikánov, ako bol Euro, alebo vidíš, prvý pol rok, rok bol tragický. Mm-hmm. Eurovi povedal Ferguson, že fakticky môže pomaly odísť z kabiny, samozrejme žartónom, kritickom duchu, ale až postupne aj z Vidiča vyrastol, Nemanja Vidič, takže dajme tomu čas a možno za pol roka bude Viktor a Harry naozaj dobrá stoperská dvojica. A keď nie, tak boom, Edward 120 miliónov Koulibaly na pol. A Marky, aby som to nejako tak uzavral, keby, ja, si bol manažer, keby si bol manažerom ty, máš rozpočet, všetci sú zdraví, koho by si k tomu Maguireovi postavil? Ako, myslíš do súčasného kádru teraz? No, akože, máš rozpočet na nákupy, že môžeš niekoho kúpiť. Všetci sú zdraví, akože úplne ideálny scenár, koho by si tam postavil? Kupoval by si, alebo by si tam proste jedno meno? Za predpokladu, že ten Smalling, Rocco, čo isto odídu a odíde asi aj Jones, by som tam teda popri Bellim, Lindelofovi a tomu Tuanzebemu asi niekoho určite Kaufol, ako toho popri Maguireovi 5. obrancu, lebo sami viete, že boli sezóny, kedy sme si nechali aj 5 či 6 stoperov a všetci sa chytali za hlavu, že na čo to potrebujeme a nakoniec dobre, že tam nehral Kerik. Použil Kerik. No, tak v prípade, keď niekedy Fergie posadil proti Fulhamu do obrany Fletchera s Kerikom a dostali sme 3-0 na Craven Cottage, ale dúfam, že budú, alebo aj ten Bailey, teraz keď sa vrátil po pol roku, však si zoberte, že on sa celú minulú jar liečil, že v máji do novej sezóny naskočí a potom znova do decembra bol mimo a na tom proti Chelsea, keď nastúpil, ja som akože nechápal, že ako hráč s polročnou prestávkou, ak nie ročnou, ak to spočítam, dokázal hen tak hrať. A dúfam, že Erik, len uvidíme. Podľa mňa aj to, že chcel dať tým mladíkom ročné predĺženie, či je to Axel alebo Timo plus Erik, podľa mňa to je pre nich posledná šanca a ako to vie Solskjaer, tak to vedia aj tí hráči, že im to oni pri tých rokovaniach povedia, chlapci ste zranení, my sa potrebujeme pohnúť, rok tu skladám tým, bolo to hore, bolo to dole, bolo to hore, bolo to zlé, ale konečne vy je na vás, aby ste sa uchytili herne a zdravotne, keď nebudete fit, na čo nám sú takí hráči, to už riešime dokola s Jonesom a viete sami, ako to je. No jasné. Práža ty, koho by si postavil k Maguireovi? Já se jenom ještě vrátím k tomu Smallingovi, já jsem do toho nechtěl zasahovat. Ale já určitě souhlasím s tím, že v konkurenci Rocha a Jonesa je Smalling král. O to jako 100%. K tomu jako nemám co vytknout. Ale ono takhle, ono jenom v rychlosti, Smalling není špatný obránce, Smalling není moderní obránce. To je ten problém. On do moderního fotbalu je nepoužitelný a to je důvod, proč už chci, aby z klubu odešel. Protože v momentě, kdy chcete hrát konstruktivní fotbal, i pod nějakým pressingem, tak je Smalling absolutně nepoužitelný nějakým způsobem rozehrát. To je jenom takhle v rychlosti k němu. Co se týče druhého stopera, tak já jsem velký fanoušek Erika. Pro mě Erik je, má potenciál být jeden z nejlepších stoperů na světě. On, když hraje, je vynikající. Je sice trochu vyplašený, ale je vynikající. Erik, za mě zdravý Erik je lepší než Maguire. Ale ten problém je, že on není skoro nikdy zdravý. A to je asi ten. Ale že absolutně. No, a to je asi ten jako největší problém. No. Jako v žádném případě bych Erika neprodával. Určitě bych ho nechal v týmu, ale jako třetího stopera. S tím, že Lindelofovi upřímně nevěřím. On tam měl části, kdy hrál skvěle, kdy jsem ho fakt chválil. On je naopak výborný. I takhle. Víte, co bych udělal? Bych spojil Smallinga s Lindelofem. To by byl ideální obránce. Jenomže problém právě je, že každý je zvlášť. No. Takže Lindelof je výborný na míči a co se týče jeho osobních soubojů, to jako já jsem nikdy neviděl stopera, který by byl měkčí v osobních soubojích než Lindelof. No. Já jsem to fakt jako v životě nezažil. To je jako crazy. No. Takže hele, z tohohle důvodu on teoreticky jednou i může být top stoper. On má ten potenciál, ale Nevím, jestli v zápase, kde hraje Ashley Barnes. No, já nevím, jestli na to má, a to není jenom s Barncem, jako víš, jasně, to jsou samozřejmě ty extrémy, kdy jde do takovýchhle soubojů. Ale on i Suárez je relativně silový útočník, že jo. A prostě když proti němu půjde Lindelof, který se skoro jako bojí do souboje, tak to je prostě problém, no. Já osobně v Lindelofa nevěřím. A já, pokud by byla jakákoliv možnost přivíst jednoho z dvojice Upamecano Konaté, tak nepřemýšlím. Zase jdu tím stylem, že nechci tam ani
ani Koulibalyho žádného tam nechci, nechci tam ani Varana, prostě žádný přestup za 100 milionů, kdy tomu hráčovi je 28 a má 3-4 roky na vrcholu. Chci mladýho kluka, který už ale je zkušenej. To třeba není případ toho kluka, který Marky tady zmiňoval z Velsu nebo ze Swansea. A chci už někoho, kdo je oskoušený na té nejvyšší úrovni, což Upamecano v Lipsku je. Hraje tam skvěle, stejně tak Konaté. Upamecano by byla pro mě volba jako první, Konaté by byla druhá, levnější. Ale oba dva jsou podle mě vynikající fyzicky, prakticky ve všem jako jsou super, jenom potřebuju ještě vyrůst, ale věřím tomu, že Maguire je lídr. Nevěřím tomu, že kdyby měl hrát vedle sebe Bejí a Konaté, tak tomu tolik nevěřím. Protože oba dva jsou takový jankové, který úplně, chyběl by tam ten lídr. Ale Maguire je lídr. I není náhoda, že on je kapitán po té chvíli, co je v United. Takže vedle něho věřím, že i takhle mladší stoper, jako je Konaté, který má obrovský potenciál, obrovský kvality, tak by mohl vyrůst v toho úplně top stopera. Takže já osobně bych to řešil takovýmhle přestupem, ale jenom dodávám, žádný prostě hráč, který mu je 28 a teďka je hvězda a bude mít bude nejlíp placený. Jo. No a teraz, keď poviem jedno meno, každý mi povedzte, čo vám prebehne hlavou. Začneme tebou, Martin, Paul Pogba. Kolik máme času? Ne, já se na kopačáku snažím být strašně nezaujatý, ale vím, že u Pogby mě to jde úplně nejhůř. Ok, alebo? Já prostě jsem si k němu nenašel nějakou cestu. Já vidím v tom klukovi, že ten, kdyby chtěl, tak je to úplně ten nejbožejší záložník na světě. On má výšku, sílu, rychlost, techniku, všechno. Má všechno. Ale pak, když vidíš, že vedle něho hraje McTominay, který bere možná 10x menší plat a jak na tom hřišti lítá a jak tuhle tu hvězdičku dokáže úplně zastínit, tak je mě z toho úplně špatně. A já nevím, já se asi nechci o něm úplně nějak se sám sebe tady úplně, no už teď vynervovat. Jsem, no už teď jsem úplně chytám z něj nervat. Ne. Podle mě je to hráč, který asi teď v létě rozumně stejně neprodáme. Mně se na něm nelíbí jeho přístup, nelíbí se mně na něm, že ho zastupuje Raiola, který vlastně v zimě říkal trošku neúplně dobrý věci a já si nemyslím, že nemám rád Raiolu, ale nemyslím si, že by říkal věci, aby uškodili hráči v klubu. A když Raiola řekl něco ve smyslu, že vlastně United zničili Pogbu, ne takhle, ale řekl o tom trošku víc věd, možná víte, tak nemyslím si, že to šlo všechno jenom z Raiolovy hlavy, ale myslím si, že to dělal proto, aby připravil Pogbovi nějakou cestičku ven. A teď, že jsou poslední týdny zprávy o tom, že Pogba je nadšený a že chce tady spolupracovat s Brunem, je to pěkný, pokud se toho dočkáme, tak věřím, že pokud Pogba bude mít vedle sebe někoho, kdo tam bude hýřit aktivitou a vlastně ho tam aj zastíní, nebude on ta největší hvězda na hřišti, takže to třeba donutí trošku makat, ale za mě, pokud by v létě odešel za rozumnou částku, tak bych si dal pivo a byl bych spokojený. Ok. Marky, keď sa povie meno Paul Pogba? Ja to dabujem akurát. Máme společné. Nie, veď Pogba je nekonečná káza, nechcem to tu vôbec rozvíjať. A Marty to super všetko povedal. Dosť v jeho prípade aj za mňa sa stotožňuje s jeho názorom. Ja som bol rád, že prišiel, veril som mu, prvá sezóna úžasná. Tie škriepky s Mourinhom som dlho nevedel, ako mám k tomu sa stávať, reagovať, ale po takých tých príbehoch, ktoré ste možno čítali, že po víťazstve, teraz neviem, či z Kristalnou, kde chcel ísť na svojom súkromnom Bentley domov, ale Mourinho dbal na tímovú kultúru, nepôjde s hráčmi, tak došiel to opäť skúsiť po zápase a Mourinho, keďže sme vyhrali, povedal, že OK, ale dohodni sa so svojím šoférom, nech ťa čaká za mestom na nejaké benzínce, kde sa zoberieme. Mourinho povedal, skončil som tlačovku, víťazstvo, dobrá nálada, vidím von zo štadiona, pred autobusom, tímovým sú hráči a vedľa Bentley. Takže hviezda medzi hviezdami, keby tam o Fergusona nechcem vedieť, čo sa stane s Bentley, čo sa stane s Pogbom, odišiel Mourinho, Pogba zostal. Ole ho takisto od začiatku svojho pôsobenia vynáša do nebies, že je najlepší, medzi najlepšími to určite je, len škoda, že nemá takú optiku a mindset ako napríklad Sadio Mane,
alebo Momo Salah, ktorý v prvom rade myslia na futbal a riešia hociaké charitatívne účely, asi viete, čo všetko robí Mane v Afrike, alebo Salah v Egypte, kde ho pomaly ľudia dávajú za prezidenta, aj keď nie na hlasovacom lístku. Takže v tomto ma mrzí, že Pogba naozaj za tie 3-4 roky, a to som tu už hovoril dnes, že nenaplnil tú, ale možno to bola aj moja milná predstava, že som mu v sebe vnímal ako vždy toho lídra, alebo toho piliera, ale ním nie je, že naopak aj on vedľa seba potrebuje opäť nejakého toho Pirla, Marquinhosa, kde vedel vynikať a či už to je otázka tej korona pandémie, že už aj Raiola dobre vie, že za posledný rok, keď ten chlapec nehral skoro 3 štvrte roka a keď hral nemal úplne povejakú formu, kto by dal za neho teraz 100 miliónov a takisto kto by mu dal viac, on má teraz United 290 000 libier týždenne, Sanchez 350, s tým, že Sanchezovi 200 000 platí stále United, v Interi Milano, Inter mu dáva 150, super práca v útvor, nevadí. Ale v prípade Pogbu má, je to najlepšie platený hráč United a kto by mu teraz dal, pôjde niekde hrať, kde mu dá 5-ročný kontrakt za 200, Raiola, jeho hráč, keď s Haalandom, dá sa povedať, dosť vymýšľal voči United, takže pointa je, Pogba si už uvedomuje, že aj tá situácia zmenila, ale zároveň aj on vidí, že prišiel nejaký Fernandez, funguje to, zrazu nechýbal a to je ten pocit, kedy si ako najväčší selfish player poviete, a sakra, veď oni ma už asi nepotrebujú, veď ten klub teraz na jar hrá, fanúšikovia spievajú Brunové meno, fakt, viete, čo chcem povedať, že zrazu pochopil, že nie je nenahraditeľný a zrazu sa vynujú špekulácie alebo teda informácie, že on bol ten, ktorý Raiolu naordinoval, aby našiel opäť vôdodnú spoločnú reč, všetko som to písal na Devil Page a je naklený zotrvaniu, takže tam je veľa faktorov. Oni dobre vedia, že viacej mu inde nedajú ako majú United, zároveň vie, že v United má dominantné postavenie u Eda Woodwarda, čo mi bolo dôkazom mnohokrát za poslednú sezónu alebo aj tú predchádzajúcu, že kde keď dojdete na Old Trafford do Megastoru, máte sekcie, hociak, ale jedna celá sekcia je o Pogbovi. Na ňo tam majú určite outdoor wear, sport wear, vo voľnom čase free time wear, proste pomaly za chvíľu si tam aj farbu lavia, zvlášť barber štúdio otvoria podľa Pogbových úžasov. To by tam všade by to udiali. No hej, tie, jednoducho chápete, že on tam má určitú pozíciu a teraz možno naozaj ako on je nenávidený, milovaný, je to môj oči ako Neymar. Neymar, polovica fanúšikov Barcelony chce, aby prišiel, lebo je to proste super hviezda a druhá polovica povie nie, potom ako s Barcelonou, s prepačením, vybabral a vyplatil sa sám z pohľadu Paríža, tak akože ja som asi tá stará škola, že ja by som asi v takom prípade už hráča nechcel, že raz sa vyplatí za 220 a potom mám chceť spieť, viete, čo chcem povedať. Ale najlepšie to povedal aj Ferguson, určite ste videli to video. Pogba nie je zlý hráč, len jeho agent je shitbag. Tam by som to asi nechal. Takže verme tomu, že Pogba bude súčasťou toho týmu, že sa uvedomí a že tam bude taká chémia, ktorá ich nabudí a že keď opäť prídu možno temnejšie a horšie zápasy, tak bude práve on, ktorý to s prúdom potiahne, pretože v mnohých zápasoch, aj keď dostal tú šancu, či už pod Solskjaerom a nedarilo sa v tej jarnej časti, on bol tragický, strácal jednoduché súboje, on 3-5 metrové prihrávky kazil, proste ten Pogba bol natoľko sebecký, že išiel medzi dvoch, v strede poľa nezmyselne bojovať, pritom to mohol dať do šírky a stratil to a bol z toho break a bol z toho ohrozenie našej brany, takže naozaj nebol hlavou na mieste a čo sa týka Raiolu, bolo to aj v prípade Haalanda, sorry, že som sa troška zase rozviazal, ale Haalanda som v United chcel, super talent, nie určite na to, aby sme na ňom zavesili všetko tie tlaky a očakávania, ale keď Raiola dostal 25 mega s bonusom pre jeho klub a rodinu a ďalších 20 len dostal Dortmund, sorry Raiola, takýchto račov už nechcem, pretože toto tu není len teraz, že hovoril, ako spomenul Marty, že ho valabil, že United nesplnili Pogbové očakávania. Kriste Pane, to odkedy? Akože kluby neplnia hráčové očakávania. Veď on prišiel na to, aby bojoval, nie sa sťažoval pri prvom chvíli, kedy sa nedarí, čo bolo za Mourinho. A opakuje sa to opäť v minulom roku. A nezabúdajme na obdobie, keď Guardiola povedal, že im bol Pogba ponúknutý, čo urobil Raiola spoza chrbta Manchester United, a to hovorím o jari 2018, ja hovorím o jari 2018 a máme tu rok 2019 a stále United nie sú dostatočne dobrí, ale nikdy sa ten agent nepozrel na toho hráča. Teraz samozrejme Raiola je veľký terminátor na poli agentov a robí pre tých hráčov čo najlepšie, ale pokiaľ to je takouto cestou, tak takých agentov nechcem, lebo aj George Mendes je veľký genius medzi agentmi, ale nie je taký pokrytecký, pretože keď dostanete za hráča od klubu 27 miliónov, čo Raiola pri prestupe Pogbu zinkasoval, mali by ste sa voči tomu, to vám platí chleba v prípade United vedenia správať a vyjadrovať inak. A Raiola posledné 2 roky dáva také dristy do obehu, že keby tam bol Ferguson alebo David Gill, tak
Chápete, čo chcem povedať. A v tomto ma znova napríklad troška mrzí Woodward, pretože keby sa to deje v prípade Watzkeho v Dortmunde alebo Rummenigge v Bayerne, dávno je tlačovka, stojíme za trénerom a jednoducho toto Ole teraz spravil, že povedal, že Pogba nie je Raiolov majetok a zase Raiola z toho urobil kauzu na tri články, ktoré sú. Lebo ja píšem na DLP všetko, aj nepekné články, aj kritické. Nie som jednofarebný, jednoducho píšeme, aj keď je to kritika klubu. Ale v tomto prípade naozaj som viac proti tomu. A mrzí ma zároveň, že ten Pogba ani raz za tie roky nebol schopný natočiť nejakú storku I am red forever, ideme viva bol, že ja som iba v tomto klube a nič viac stačí, 10 sekúnd, jedno veta, som tu, myslím na úspechy z United a skončia všetky tie dlhé ročné novinárske kačice, ktoré kazia atmosféru v klube. To ma mrzí, to ma veľmi mrzí. Preto u mňa je to Pogba, odíde, odíde, je mi to jedno, neodíde, dúfam, že s Brunom ešte niečo ukáže, ale už som stratil dôveru v neho ako hráča. Ja absolútne súhlasím, potom sa podpíšem hlavne za ten záver. Trochu keby akože ukludnil tú situáciu okolo seba a zbytočne nevyril ten prach ďalej a viac a viac a viac, tak myslím si, že by si získal aj fanúšikov na svoju stranu. Vielka, vieš čo bude sranda? Vielka, sranda bude, keď teraz ten kontrakt predlží a povie, že vždy bolo jeho snom tu ukončiť kariéru. Hej, no, a to bude taká klasika. Také tie frázičky, vieš, jasné, jasné. Ale akože Pogbu miluje, ja vo som okolí, však sa s tým stretávame na zrazoch. Veľa ľudí ho nadáva, vyťahal by ho za tie farebné vlasy, ale na druhej strane je to extra trade, no len na čom je, no viete, jak to je. No, to... Vy zapomínate na to, že si obarvil vlasy na červeno, to je srdcář. Aha. Ale nevie hrať na klavíri za svet, takže... Jo, to je fakt. Super. Práže, mňa zaujíma tvoj názor, Pogba. Viem, že ho máš akože hráča fakt rád, ale ako by si zhodnotil možno jeho účinkovanie na Old Trafford, po prípade, keď sa povie Pogba, čo ti prebehne hlavou? Tak ja mám jakoby Pogbu rád. Pogba je určite jeden z tých fotbalistů, ktorí sú mi sympatický. Ale zároveň souhlasím s tím, co už tady bylo řečený. Primárně, co se týče agenta. Jsou tam prostě věci, že já absolutně nejsem na straně Raioli. Není mi to příjemný. Byl bych mnohem radši, kdyby měl jinýho agenta. Na druhou stranu, takhle. Pokud se na to podívám z pozice agenta, chápu, proč to dělá. Prostě on dělá pro své hráče to nejlepší a jde přes mrtvoly. Jde přes mrtvoly a on ví, že on má ty nejlepší hráče, takže United s ním stejně příště budou jednat. Prostě doba Fergusona je pryč a momentálně je to hodně o penězích. Počkej, Lukino, doplním tě, alebo s tímto úplně souhlasím, proč potom byl ten Haaland, proč potom Woodward už nepřistupil na Realovou hru? Lebo keby to bolo, ako to bolo s Pogbom, tak mu ho vyplatia, nerieši Woodward 10 miliónov. Podľa mňa toto už je veľká ukážka toho, že sa zdali veľkého talentu na úkor toho, aby tomu Raiolovi ukázali, že už konečne zavli tú tlamu a buď troška se... Lebo áno, idete z mŕtvoly, ale akým štýlom, Lukáš? Což je ale super, ja s tým, akože to je za mňa úplne... Takhle, ja Haaland bych hrozne moc chtiel vynúť, zvlášť za tú cenu. A ja. Ale jo, hele, to je super. Ja som tú informáciu popravde ani ako nezachytil, že... Nebo neviem, jestli to je jakoby nejak ofiko, nebo jenom jestli to je... Není to úplně ofiko informace, nebo je? Vieš, čo je, lebo som to spracovával a aj ti to môžem dodatočne poslať. Aha. Môžeš to dodatočne. Ok, jo, jasný, pohodička. Hele, pokud je, tak to je skvělý a já s tím naprosto souhlasím, protože ty v momentě, kdy máš v klubu hráče, který zastupuje Raiola, máš problém, pokud to není Ibra. Protože Ibra prostě šéfuje spíš jemu, než Raiola jemu. Ale pokud má pod sebou, nebo měl by tam těch hráčů víc, čím víc bude mít Raiola hráčů v United, tím větší bude mít moc. Víme, jaké je. Takže já ho taky nechci jakoby v klubu. Ono vie, že ti to tak vysvětlím, že já chápem, že robí skvělou robotu, ale tu robí aj Mendes a jiní agenti a nemusí... Souhlasím, ale já s tím naprosto souhlasím, jakože co říkáš. Ako vyhlásení, že United by pokazili aj Maradonu a preto tam už nikoho neprinesiem, to povie v Taliansku pre Gazela della Sport a potom príde do Londýna, kde sa rozpráva s nejakým reportérom The Mirror a tam hovorí, že vlastne on nikdy so Solskjaerom problém nemal a to je proste naozaj, naozaj veľmi zlé, ale v prípade Haalanda rezonovalo to, že on chcel do toho kontraktu klauzulu, že vlastne výkupnú klauzulu by mal po dvoch rokoch a 80 miliónov eur Haaland, ale hlavne, že on tam podpísal týždenný kontrakt na 130 000 eur a po dvoch rokoch sa mu ten plat automaticky bez ohľadu na výkonnosť má zvýšiť na 160 000 eur, čo naozaj, keď si zoberieš do úvahy aj s tým tretím bodom, výška toho bonusu pre Raiolu a Haalandovho otca, tak som veľmi rád, že konečne Woodward zaujal stanovisko, povedal, no stačí nás už dojiť ako nejakú kravu, na mlíko nebudeš a
Přesně tak. Ale zvlášť ten bonus. Já s tím platem a prachama pro agenta, pokud by Raiola držel hubu a donesl by nám ty nejlepší hráče i za víc peněz, tak mi to je jedno. Ale to, co mě vadí, jsou výroky na klub. To mi vadí. A potom nějaká výkupní klauzule, prostě United není Dortmund. Asi tak jakože... A iba si doplním, že vlastně prvá Mourinhova sezóna byla přesně příkladem toho, kedy Raiola mal z United vybudovat taký vzťah, s kterým by mohl doteraz vlastně mať z toho príjem alebo profit, jako to má například George Mendes, který zastupoval Ronalda, Carlosa Queiroza, Naniho, teraz má Davida De Gea. A pre príklad, keď prišiel Mourinho, tak Mkhitaryan, Zlatan, Pogba, všetko išlo cez Raiolu. Mourinho to všetko dohodol, Woodward nemá problém. Začalo sa to až potom striepiť, keď už Paulo, respektíve Paul, nebol spokojný, hej? No, ale znova, chýbalo mi troška taký ten leadership, že budem bojovať, keď sa nedarí, stojím za klubom a jednoducho by sa to ne... Lebo to už trvá dlho, to už není, že Pogba tu je, veď Pogba tu už bude teraz, budú 4 roky v lete, 2 roky sa natiahujú tieto mediálne kačice a ani Raiola, ani nikto, ani poriadne Woodward nevie prísť na verejnosť a povedať, že my sme tu pánmi situácie, budeme rokovať s Pogbom, Raiolové výroky sa nám nepačia, ale my sme tí, ktorí toho hráča platia, pretože predstavte si, že teraz sa špekuluje o Sanchovi už asi pol roka a čo spravil Vácke ako riaditeľ Dortmundu? Zvolal tlačovku, povedal, máme s tým platný kontrakt, my sme v kľude. A koniec. Môžete špekulovať, koľko chcete. Alebo takisto, keď bol nejaký prípad v probléme Nika Kovača v Bayerne, keď bol Rummenigge, keď zvolal tlačov. A toto sa mi ľúbi proste, že toto chcem vidieť. Keď to neurobí hráč, nech to urobí to vedenie. Ale jednoducho nemôžu dovoliť takú tú spršku, akú vyslal Raiola, lebo to potom ide na tých mladíkov, to ide na ten klub, to ide a potom keď... No jasne, to je přestřelený, to je moc. To je reťazová reakcia proste, ktorá je... potom destruktívna, žiadny hráč nie je väčší ako klub. Ja viem, že niekto povie, že toto už je staromodné, môže byť, ale sú kluby, kde to... Sám Klopp to praktizuje v Liverpoole, kde nedovolí, aby niekto mal nejaké maniere. A povedzme si pravdu, hral by takýto Pogba, aký tu je posledný rok v Liverpoole? No, darmo, že je Pogba, nehral by. Radšej by hral Henderson a Milner, lebo makajú, aj keď sa nedarí. Viete, čo chcem povedať? Dúfam, že to Pogbovi zasvietí v tej hlave a... Teraz zostane troška taký pokornější, keď vidí, čo sa v tom svete dnešnom deje aj s tou pandémiou. Dve otázky z vašej konverzácie musím. Okay. Prvá je tá. Obetovali by ste s odstupom času radšej Mourinha alebo Pogbu? Luky? Jednoznačne Mourinha. Ja som byl za Mourinha v odchod. Ja bych Pogbu v žádném případě neprodal, protože ono i v momente, kdy my se bavíme o tom, že on, dobře, letošní sezónu vynechám, byl skoro celou zraněný, odehrál 7 zápasů, to je nic. Ale minulý rok se můžeme bavit o tom, že nehrál dobře. OK, ale ten týpek měl 15 gólů a 11 asistencí. Který záložník ti tohle udělá? Nikdo. To ti udělá jenom Kevin. Nikdo jiný na světě ti tohle neudělá. A tohle je to, k čemu já jsem se chtěl dostat. Pogba i nemusí hrát každý zápas dobře, ale on je ten rozdílový hráč, který ti přinese... Neříkám, že vždycky, a v ty nejdůležitější momenty je pravda, že tady Pogba pro United nebyl, ale... Nikdy. Prosím? Že skoro nikdy. Ale to není úplně pravda, protože když ti ten hráč za sezónu dá nějakých 25 kanadských bodů, když to převedu na hokej, já tak... Já bych jenom trošku tě poupravil, já bych neřekl asi úplně za sezónu, ale spíš tak za měsíc a půl, jo, to nazbíral z těch 25, tak možná 17 nazbíral období leden-únor. Já to tady u sebe nemám úplně otevřený, takže bych se na to jako musel... Jo, to je to, jakože chalani, podle mě zbytočně zabijáme čas témou, která tu je riešená 2 roky, lebo... Pozrite se, jako jsem povedal, či už v případě Solskjaera, či bude, nebude trenér, ako se k tomu postaví Woodward, toto všetko je zase otázka na to vedení, já jsem sám zvedavý. Bohužiaľ došla do toho koronavíru, čo nikto neočakával, samozrejme celý svet to neočakával, ani svetová ekonomika, ale dlho som hovoril už od začiatku tejto sezóny fanúšikom, že uvidíte, že leto 2020 bude kľúčové. A to z viacerých dôvodov. Veľa hráčov odíde, bude musieť Woodward ukázať, či tá podpora voči Solskjaerovi je naozaj na mieste a doniesie mu ďalších 3-4 hráčov, alebo to budú keci ako pri Van Gaalovi, Mourinhovi. A zároveň Woodward bude musieť učičíkať túto ságu s Pogbom a rovnako aj so Sanchezom, ktorému platíme, ako som spomínal, 200 000 liber týždenne v Interi. Takže toto všetko bude veľká domáca úloha pre Woodwarda a možno jeden z najťažších testov, ktorý ho bude prenasledovať za tie posledné roky. Takže toto ako dopadne, podľa mňa bude dobre hodnotiť potom, či sa vyrokuje nový kontrakt alebo nevyrokuje. Ale momentálne
veľa fanúšikov zastávalo názor, že je škoda, že minulý rok neodišiel, kedy mohol ísť možno za vyššiu sumu, pretože on má rok do konca kontraktu s opciou síce, ale v dnešnom trhu nie je veľa klubov, ktoré za neho môžu dať 100 mega. To je maximálne za určitých okolností, možno Juventus, ale ten škrká platy, musel by sa zbaviť nejakých hráčov, veď oni tam majú koľko hráčov na lavičke, nie, veď Pjanic, ako sa z Paris Saint-Germain, čo tam išiel, Rabiot. Tam hodne, hej, že proste, tam Rabiot, Ramsey, Bentancur, presne, proste raného hráču. Proste musel by prečísiť záľov a v tom prípade by na neho mali, určite by na neho mal Real. Nemyslím si, že Barcelona by išla do takého veľkého prestupu po fiasku s Dembelem a s Coutinhom. A ostáva možno Paris Saint-Germain, kde ešte nepôjde, lebo ešte podľa mňa sám chce dokázať viac. Takže dostal sa do situácie, kedy bude u nás spokojný a uvidíte, že zrazu bude šťastný, že to zostane. OK, ale ešte teraz vec, ktorá ma zaujala, už úplne Pogbu vypustíme. Luky a Marky, vy ste povedali, že by ste chceli Haalanda, respektíve, že ste ho chceli, ak prestupoval zo Salzburgu. Mm-hmm. Obetovali by ste tým pádom Greenwoodov talent. Nad tým ste tak neuvažovali? Že ako by ste to vyskladali? Pretože Greenwood, OK, on hrával aj práve krídlo, ale dlhodobo je to proste striker. A keď tam privediete 19-ročného brutálneho Haalanda, asi na Greenwooda by sme mohli zabudnúť. Hele, ja bych to uhrál primárne na to, že my sme sa bavili o cene 20 miliónov euro. Cena 20 miliónov euro, to je za to přestoupil Solanke, náš známej. To no, je, náš známy. To je proste neuveriteľne veľká cena. A práve, jak už to zmínil, on je striker, stejne ako všichni říkali, že Rashford je striker. Než zistili, že dostal šanci v útoku a není striker. A bude Greenwood? Možná jo. Já byl bych rád, ale na druhou stranu je to ještě furt mladý kluk a my klidně můžeme za 2 roky zjistit, že ono na pravém křídle s tím, že se bude zasekávat dopředu, do středu, mu to třeba půjde líp. Teď neříkám, že se to stane, ale určitě... Pro mě skoro ne, ale OK. Ale určitě bych nezahodil šanci mít Haalanda za 20 milionů, i kdyby to mělo být do toho způsobu, že... Bude tady Haaland 3 roky a pak odejde za 200 do Reálu. A potom tady bude třeba Greenwood. Ale v žádném případě bych si... V momentě, kdyby byly jiný podmínky, než které byly, jak už Marky mluvil o té klauzuli a Raiolovi, tak za žádnou cenu bych si nenechal ujít tak obrovský talent za takhle dokonalou cenu. To už ani líp jako nejde. To ani já. Dobre. Nehovorím, že nesúhlasím, ale to zaujímalo. Inak borci ťaháme už celkom dlhú minútáž, iba poukazujem na čas, aby sme tu náhodou fanúšikov neospali. Co tam... Už máme koniec, no. Už len jedna téma. Okay. Posledná téma, ako vyriešiť ofenzívnu trojicu. Máme tam Rashforda, ktorý sa na hrote proste nechytil. Martial je tam podľa mňa tiež polovičný, ale uvidím, čo poviete vy, je to môj názor. Mladičky Greenwood. Mladičký James, ktorý sa nie je produktívny. Potom je tam Igalo, ktorý prišiel ako proste len záskok na pol roka. Môžete sa vyjadriť aj k nemu. Ako by ste vyskladali ofenzívnu trojicu vy do ďalšej sezóny s tým, že samozrejme opäť máte v ponuke aj nákup? Martin, môže začať ty? Tak jo, to je docela náročná otázka. Mne sa líbí myšlenka v podobie príchodu Sancha. Pravý křídelník by asi měl přijít. A já bych to asi bral, pokud jako se budeme bavit o posílení útoku, tak tohle bych dával asi jako prioritu. Já jsem četl úplně šílený zvěstí o tom, že by mohl přijít třeba Harry Kane nebo něco, někdo takovej. A to mě přijde úplně asi teď trošku mimo. Mm-hmm. A já nejsem úplně toho názoru, že by se Rashford na hroťáka nehodil. Já si myslím, že on kdyby za sebou měl trošku vhodnější hráče, já nevím, víte, jak to bylo poslední roky. Hroťáci naši, to byli chudáci, ti se tam museli, buď to dostali dlouhý míč a něco tam předveď, anebo prostě na nich hned byli 2 obránci. Kdyby to bylo trošku rozvolnější mezi více hráčů, tak si myslím, že i ten Rashford by si tam dokázal vyrobit respekt. U něj je dobrý, že je to mladý rychlej kluk, který je na tom hlavně technicky skvělé, což se hodí úplně na kraj. Stejně tak můžu mluvit o Greenwoodovi, Martial na tom taky není špatně, všichni jsou to ne úplně odlišní hráči, jsou rychlí, mladí, technicky dobří, tak můžou zahrát na hrotu, můžou zahrát na kraju. Já tam nevidím
nějaký úplně smysl převádět hroťáka, který nebude mít tomu týmu asi dát něco víc než třeba ten Rashford. Beru Harry Kane, hvězda, jo, tak bylo by to super, ale to je prostě nereálný. Kdyby přišel ten Haaland za 20 mega, paráda, za 20 mega máme kluka mladýho, který má potenciál být hvězdou a hodí se na hroťáka, jo, je to super. Ale momentálně bych šel spíš tou cestou, že bych koupil Sancha, to bych dal teda napravo. Mm-hmm. Za současný konstelace asi bych nechal Rashforda nalevo a na hrotu střídal Greenwooda s Martialem. Případně vlastně Greenwood může hrát i napravo, Martial nalevo, to by se tam tihle hráči protočili, ale záleželo by na tom, kdo by měl jakou formu. Martial je kritizovaný, ale góly teď dával, nevím. Já se podpíšem po tvoju variantu Sancho, Martial, Lomka, Greenwood a Rashford nalevo. Marky, čo ty? Páči táto konštelace, kterou jste povedali, a tak to vidím asi podobně, aby som zbytočně okolo toho nekecal. A čo Igalo? Ja by som ho tam určite nechal, bo keď si zabrne do úvahy, že Greenwood mal 18-19, Rashford 22, Martial obdobne, tak sú strašne mladí a potrebujú tam nejakého shootera, ktorý by ich tomto nejak posúval. Samozrejme, však Solskjaer sám bol strelec, ale určite by som od toho oddelná zábojoval. Ale nás chceli údajne 15 miliónov libier za trvalý prestup, už teraz to má byť 20 a nie sú ani ochotní. Troška sa mi nepáči, že tí Číňania tak znova kalkulujú, že vedia, že je koronavírus, ktorý konec koncov vyšiel z Číny, ale nie sú ochotní predlžiť to jeho hostovanie o tie 2 letné mesiace. To mi príde také trocha nediplomatické, neférové, ale v novej sezóne špekulovalo sa o tom Kaneovi, asi má dosť Mourinho a jeho taktik, ale asi by som sa skôr zameriaval práve, závisí to aj od taktiky, keď bude chcieť hrať Ole 4-3-3, záleží to určite aj tie zostavy, keďže Ole praktizoval 5-3-2, 4-2-3-1 alebo 4-3-3 podľa súperov, takže také 4, taký, keby bola taká ofenzívna tvoja kombinácia, ako hovoríte chalani, že Sancho, Rashford a Marcel, a mne sa v dnešnom novodobom futbale páči, že už keď hráte na takýchto troch hroťakov, respektíve oni sú falošní krídelníci, že si vedia vymieňať tie posty, pretože nie je nič horšie pre tým a obranu supera, ako keď si počas zápasu zrazu Mané so Salahom na 50 minút vymenia strany, a to robil niekedy, ak si spomínate, Ronaldo s Tevezom a s Rooneym, takže ja opäť chcem, aby sme boli variabilní v tomto útoku a nebolo to iba o jednom Lukakuovi, jednom Zlatanovi, ale proste Rashford nemá problém hrať prava, nemá problém to seknúť zľava, nemá problém hrať na hrote, pričom Martial sa mi niekedy oveľa viac z tej ľavej strany ľúbil, keď prenikal do útoku, ako keď bol samotný hroťak, pretože Antony má neskutočnú rýchlosť a techniku jeden na jedného. A o Greenwoodovi sa nemusíme baviť, tam je chávala z každej strany, či už z úst Van Persieho, Ruda Van Nistelrooya, alebo aj trénerov akadémie. Ale asi by to... Počkej, tá flexibilita by bola veľká. Ale asi by som sa bál ísť do tej sezóny len s týmito tromi mladíkmi, s tým, že nezískame ani Igala a nemáme tam žiadného takého, nehovorím teda, že top hviezdu, top hráča, ale aspoň niekoho, neviem, viete, že... Asi by to bol... Skúsenejšieho hráča. Asi proste. Tak, no, asi tak. A nemyslím si, že Timo Werner opäť riešenie, že prišiel on, neviem, asi nie, neviem. Dobré, beriem. Práža, ty? Já souhlasím s 90% s tím, co bylo řečeno. Sancho, naprosto ideální přestup. Já jsem říkal, pravý křídlo je společně se stoperem největší problém. Takže jednoznačně Sancho... Pravé křídlo už 15 roků. No, možná. Právě. Takže pravý křídlo naprosto jednoznačně Sancho. Dokonalý nákup, snový nákup. Nevím, jestli mám věřit tomu, že by se ho dovedlo, že by se povedlo jako přivízt zrovna jeho. Ale moc bych to chtěl, hrozně moc bych si to přál, takže Sancho je sen, s tím, že backup by mu dělal James, takže je to hezky vyvážený, máš tam Sancha s Jamesem napravo. V útoku, jak už bylo řečeno, dvojice Martial Greenwood, taky za mě ideál, s tím, že vlevo Rashford. A osobně bych jakože určitě nešel do Igala, protože na svůj věk a výkon je extrémně drahý. 20 milionů je úplný úlet. My jsme se o 20 milionech bavili o Haalandovi. Teď si můžeme dát srovnat. Jo? To je prostě, je extrémně drahý. Já bych ho bral tak za 5. Jakože, já bych za něj upřímně nedal více jak 10. Více jak 10 je za Igala totálně přestřelený. Vzhledem k věku, poslední dobu hrál v Číně. A já určitě bych nešel do hráče, který mu je 30. Poslední, nevím jak dlouho hrál v Číně, rok a půl.
Tak určite. O, dlhšie. No, nebo dokonca. A toto doplním, že vlastne pristúpil na polovičné zníženie platu, lenže aj keď pristúpil, tak on z 300 tisíc týždenne išiel na 150, čím, na 150, čím no, čo poberajú top hráči v Chelsea, Liverpoole, alebo aj u nás, hej, takže to je naozaj presne, veľa. Presne, presne tak. A na toto inak veľa fanúšikov zabudlo, že nie je to len tých 20 miliónov, ktoré teraz najnovšie v Číne chcú, ale popri tom musíme započítať aj ten 10 miliónový ročný kontrakt a zrazu sme na sume 30. A ten Haaland iba dopoviem, lebo ste spomínali viackrát 20. 20 dostal za neho klub, ale 20, Dortmund. Dortmund za neho zaplatil a ďalších 25 ešte išlo ako čisto na bonusy. Takže dokupy stal 45 z celkové náklady. Jo, okej, okay, ale... Jo, okay, ale, okay. Ale čistá suma, akože áno, ako si myslel, že klub za neho zaplatil. Klub. Každopádně do toho Igala, jak už tady teda byla, určitě jako ne, je drahej, dají se najít mnohem levnější varianty. Nebráním se tomu, že by přišla klasická devítka, ale ve finále asi bych to ani nechtěl. Asi ani ne, protože nevidím v tom ten důvod. Mně se právě líbí, že v útoku může být ta variabilita, protože OK, nedaří se Martialovi, OK, jde tam Greenwood. Nedaří se Martialovi ani Greenwoodovi, OK, Rashford jde do útoku a James doleva. Máš tam několik variant. OK, nedaří se ani Jamesovi, je tam Angel Gomez nebo Chong, takže máš tam, OK, jsou to hodně mladí hráči, ale věřím, že minimálně Sancho, Rashford, Martial a Greenwood mají kvalitu na základ. A s tím, že James je pro mě náhradník, ale důležitý náhradník, který bych si 100% v týmu nechal, ale jenom náhradník. A za mě s tímhle způsobem já bych byl naprosto spokojený a dokonce víc než spokojený s takovouhle ofenzívou. A právě v takovémhle případě by dávalo smysl i, nebo takhle, už bych v tom viděl i nějakou koncepci, už bych viděl, že jde se nějakým stylem a hezky tady bylo řečeno, že hráči by si mezi sebou mohli měnit místa. Prostě, určitě. Jo, jsou to ty prvky toho moderního fotbalu, takže tohle je něco, co pro mě by bylo úplně nejlepší a vidět útok Sancho, Martial, Rashford, za nima Bruno, Pogba, McTominay. Tady už je reálně jako vidím, dejme tomu, nějaký základ týmu, který reálně nebude tady bojovat s Arsenalem a s Chelsea, ale může prostě do 2-3 let promluvit i do nějakého boje o titul, pokud se to samozřejmě správně doplní a ty hráči budou mít formu, ale reálně už tam vidím nějakou koncepci, vidím, že to jde správným směrem, hráči jsou ve výborném věku, nejsou tam hráči za Zenitem a já bych byl s tím naprosto spokojený. Já len dodám, že trojica Greenwood, Martial, Rashford dala v této sezóně dokopy vo všetkých zápasoch spolu 49 gólov. Čo je mimochodom velmi pekné číslo a myslím si, že ještě aj tromfli trojicu Salah, Mané, Firmino. Čiže tak, máme všetko. Myslím, že to bolo vyčerpávajúce, dočkali sme sa záveru, ale bolo to fajn počúvať vás. Napíšte do komentářů, jestli niekto dokúkal až sem. Ale ja... Takže Marky... Okay. Já reálně věřím, jakože jo, protože my, když jsme jeli podcast o Realu, tak mě i lidi psali na Instagram, že jim to nevadí, že když jsme to dělali 2 hodiny a že klidně by to mohlo mít i 3. Takže takže máme ještě čas. A ještě máme půl hoďky. O těch podcastoch se člověk veľa dočítá různých blogov alebo takých tých marketingových agenturních veciach, že aká je asi premena troška, ale keď je dobrá téma a je publikum, které to chce vypočuť, tak se ľudia dokážu rozprávať o tom, čo mám radí. A pokiaľ je to plodná debata, čo si myslím, že dnes bola, na druhej strane veľmi ťažko sa rozpráva o takých veciach, ktoré sa udiali, lebo sme rozoberali naozaj spektrum skoro 2-3 rokov. Ale som rád, že sme sa vo väčšine kvázi nejak tak názorovo stretli, že sa to nejak uceluje, čo je možno aj náznak toho, že naozaj ten Solskjaer tam niečo snaží budovať s Woodwardom a že to možno vidíme už nejaké to svetelko nádeji budúceho základného, alebo teda základných kameňov budúceho úspešného týmu, lebo asi keby o tomto debatujeme pred pol rokom, máme na to iný názor, na tú jeseň, keď sa nedarilo, alebo na tú jar, viete, čo som povedal, že teraz sme sa približili mnohé veci, čo znamená, že aj to publikum sa zrazu v niečom zhoduje, čo je náznak toho, že asi ide dobrou cestou. Keby sme sa tu nevedeli v ničom zhodnúť, asi by to bolo rozpačité, čo by znamenalo, že sme tam, kde sme možno boli pred 3, 4, 5 rokmi, čo už dúfam, nebudeme.
Práža by pred pol rokom ani do podcastu nešiel United, on by sa zbytočne vydrvoval. Oza inak, keď sa ťa môžem spýtať, ako si, ty si nakoniec všetky, podarilo sa ti predať všetky tie vytlačky s Mourinhovou knihou, keď sa takto spýtam, on potom... Jo, hele, teď už nemám nic, no, teď je to všechno, ono už od Vánoc, už o Vánoce poslední se jakoby vyprodali, ale já chci teďka, já nevím, jestli to má ještě smysl, jako já tam mám dopsanou právě kapitolu ještě o United, že jo, což jsem dopsal, která tam nebyla. A plán je tak... Ale je to moc prostý. Ne, ale je to takové, jakože... Trošku jsem to jako opravil a říkám, že jestli tam mám dopsat i něco s Tottenhamem, ale plán je takovej, že v říjnu bych měl vydat jakoby nějaký další výtisky, protože lidi mi jakoby píšou o tu knížku, přestože to jako nikde nezmiňuji. Vlastně tady v tom podcastu to padlo několikrát, ale jinak já to skoro jako nikde nezmiňuji. Ale lidi si to asi nějak dohledali jako z minulosti a už jako se mi stalo, nevím, za poslední 2-3 měsíce mi napsalo, nevím, třeba 12-13 lidí, že by chtěli. A to bez jakýhokoliv, jakoby nějaký, jak bych to řekl, bez nějaký snahy jako z mojí strany, protože momentálně ji jako vydávat nechci. Ale když o to bude zájem, tak v říjnu, říjen, listopad, dovedu si to představit, že před Vánocem bych to dal ven, no. Jasně, tak. Takže tak, Marky, Martiny, vám ďakujem fakt, že ste prišli. Ja ďakujem za pozvání, bolo to fajn, bolo to pekne zorganizované. Super catering. Ďakujem. Veľko pošéfil. Ďakujem aj ja za váš čas a verím, že aj fanúšikovia si v tom niečo nájdu a v prípade môžu zanechať spätnú väzbu, ako to vidia oni. A budem rád, že sa môžeme ešte v budúcnosti niekedy naše cesty spoja, či už na podcaste. Taky tak. OK, určitě. Práža, uzavři to. No, já chci ještě na jednu, výjimečně mám něco připraveného na závěr, to jsem nikdy neměl, nebo celkově na podcast, nikdy nepřipravu. Ale ne, mám připravenou jednu věc, protože když jsem jakoby začínal psát články a tak, tak právě ty, Markis, byl ten vlastně, kdo mě jakoby mentoroval z začátku, že jo? Je to tak? Vzpomínám si to velmi dobře, pohledem diabla. No, takže to bylo fajn a já jsem vlastně nikde ani veřejně, ani jako neveřejně jsem ti to řekl jako několikrát, ale veřejně jsem to nikde neříkal, takže v tomhle podcastu to beru, proto jsem i tolik tlačil na to, aby v tom podcastu byl taky, protože už jsem mám připravený celou dobu. A chtěl jsem jakoby ti hlavně jako poděkovat za ten začátek, co i bylo na Devil Page a jak se třeba vyprofilovalo to, jak jsem na nějakýma věcma přemýšlel, což je z velké části kvůli Devil Page, protože jsem tam psal dlouho, že jo. Takže tímhle jsem ti chtěl jako jenom poděkovat jednak za mě, co se týče, jak jsi mi pomohl prostě na začátku s článkama a tak dále, ale zároveň teďka si myslím, že budu mluvit i za celou jako komunitu United, protože podle mě žádný fanoušci nebo žádný fanklub není na tom tak, jak je na tom fanklub United, co se týče nějaký práce okolo a jak vypadá Devil Page, ale myslím i srazy a tak dále, takže za to... Komunita, jo. No, nejdřív ode mě, za to, jak si pomohl mě, ale zároveň potom i za všechny jako fanoušky United si myslím, že můžu mluvit, že určitě toho děláš hodně pro komunitu a asi ti to nikdo moc neříká, nebo jsem toho moc nenašel, tak to chci dát aspoň tady, aby fanoušci United si to primárně poslechli, ale klidně i fanoušci jiných klubů samozřejmě. Díky. Veľmi, veľmi, veľmi si to vážim a veľmi ma to potešilo a hej, no. Je doba, kedy sa fandenie United stalo veľmi náročnou situáciou, preto aj tá mladšia generácia ten klub vníma nejako inak, ale práve komunita je to, čo nás tie roky posledné držalo, poviem tak, nad to vodou toho optimizmu, že lepšie zajtražky sa vrátia, pretože už tie zrazy aj celkovo tie sledovačky a celá tá komunita. Jedna vec je agenda developer, cestovanie na zápasy, podcasty a toto, ale druhá vec je, že za tento rok budeme oslavovať 10 rokov, čo som troška smutný, že prišla takáto pandémia, pretože som mal veľké plány aj za pomoci klubu to nejak oslaviť, ale bohužiaľ sa to všetko zmenilo, ale za tých 10 rokov tam vznikli priateľstva, vzťahy, manželstva, prvé deti a už je to úplne niečo iné, keď spravíme zraz a stretneme sa tam takto, ako keď sme začínali ako 22-23 roční chlapci. Dneska už všetci ideme cez tú 30-ku a veľmi si vážim tieto slova, lebo ma to teší, že to vy ako fanúšikovia vnímate, že není to už iba o tom United, ale je to jedna veľká, červená, československá, diabolská rodina. To ma veľmi teší. A zároveň, že to utmeluje tie české a slovenské fanúšikovské vzťahy, pretože keď sa pozrieme na fandenie Čechách na Slovensku, sme veľmi podobné názory. Keď sa hrá hokej, sa nenavidíme, potom keď je nejaký úspech, sa milujeme, ale ja som rád, že v rámci United sa takto vieme ako stmeliť a naozaj si myslím, že je to super. A ďakujem ešte raz.
Já k tomu... Inak ja si spomínam ešte na záver, keď som bol s Markim na izbe, keď ma zobral prvýkrát na United. Tak keď sme odchádzali z izby, tak mi dal pro futbal. A viete, kto bol na titulke? Fellaini. To si tu už vyťahol, to si už vyťahol už veľké veci, že sme boli spolu na izbe v Manchestri, ale dobre, už si prozradil niečo pikantné. Pikantérie. Ďakujem veľmi pekne, fakt za Fellainiho, potešil si. Bo, tak dúfam, že čoskoro sa uvidím. Chtěl dodat jenom, jako jsem chtěl navázat ještě na to Prážu, že vlastně možná si to ani fanoušci United vlastně neuvědomují, co tady vzniklo. Já si pamatuju, když jsem chodil úplně jako ještě mladší klučina na Devil Page. Já mám pocit, že předtím se to jmenovalo, myslím, Manut.cz a pak se to přestěhovalo, teď si nejsem jistý. Staré vedení a... bylo v rukách fanoušika Chelsea, čo jsem potom nějak nedokázal rozlusnout a po troch rokoch spolupráci od roku 2007 do roku 2007 do 2010 jsem se nakonec rozhodl, že fanoušik Chelsea nemůže mať jedno z portfolí jako fan stránku United, a tak jsme si založili vlastné pieskovisko, kde hráme svou vlastnou hru, je to tak. No. To je strašná doba, já si to pamatuju právě ještě na ten starý web, neviděl jsem, že za tím bylo tady tohle a jak vznikl Devil Page a mně se strašně líbí. A i když si pamatuju, jak byl úplně první web, mám nějaké taky vzpomínky, tak od té doby to šlo strašně nahoru a je to pravidelně, vychází tam pravidelně čas, nějaký články, je to kvalitní, spustili jste YouTube kanál, je to pecka a já se třeba na Kopačáku snažím navázat občas nějaký spolupráce s fankluby jiných klubů a když jsem třeba nedávno zamířil na stránky Liverpoolu, Realu Madrid, to máte 3-4 články, ty 3-4 stránky, jedna stránka má dobrý Facebook, druhá má super Instagram, třetí si jede na YouTubeku, dvě z toho nemají web a já být fanouškem Liverpoolu, tak třeba nevím ani kam bych jako chodil, jo? Možná kdybych fandil Liverpoolu 15 let, tak asi jako bych měl svý oblíbený místo. Ale já jsem si třeba až do nedávna úplně neuvědomoval, jak je tady tohle výjimečný, že máme tady v podstatě jenom jeden takovýhle velikánský web o jednom takovým velikánským týmu a v Česku to není vůbec obvyklý. Real Madrid, Barcelona, všechny tyhle kluby mají několik webů a fanouškovských skupin jenom v naší a vlastně ve slovenské zemi. Inak ja touto stránku iba doplním a vyzvinem, možno tým urobím nepriamu reklamu, ale či už chalani z Forsabarca.sk alebo Liverpoolsky.net sú pre mňa takí idoli alebo takí role modeli, s ktorými aj aktívne spolupracujem. Tá rivalita tam vtedy ide bokom a či už Braňo z Liverpoolsky.net alebo Lukáš Forsabarca sú naozaj chalani, ktorí majú toho veľa za sebou a dávajú do toho strašne veľa, lebo v dnešnej dobe je najľahšie si urobiť nejakú Facebookovú fanpage a robiť sa, že sa robím, alebo že mám Instagram, že sme fansite, ale jednoducho najlepšie fanúšikovské fanstránky na sociálnych sieťach musia mať web, lebo web je vaša vizitka, nie je to, čo dávate na Facebook a rýchle Express Flavia. A hlavne dlhodobá práca, pretože veľmi veľa stránok vzniká, keď sa klubu darí, ako to dnes vidíme s Liverpoolom, da idete na Facebook, máte 20 stránok československých o Liverpoole, pred 3 rokmi ste mali dve. Lenže za 5 rokov môže byť doba iná, Liverpool nemusí byť už potom na vrchole a zrazu budú fungovať iba 3 stránky. A podľa mňa toto je aj našou takou vizitkou, že je tam ťažké obdobie od Sir Alexa Fergusona, ale tie priateľstvá, to všetko, tie skúsenosti a tie veci, čo sme zažili, nám už nikto nezoberie a práve preto veríme v lepšie zajtrašky. Lebo ja by som sa mohol venovať iným veciam popri tomu času, čo do toho dávam, ale je to už také, ako by som to povedal, taký záväzok voči tomu publiku, že sa tešíme na ten match day. Ale ďakujem veľmi pekne za vaše slovo, my si to vážime, aby ma to potešilo a dole klobúšik. Ale... Taky ďakujem. Práža, máš záverečné slovo, klasicky. Tak zdravíme diváky a mějte se přesně tak, jak chcete. Ahoj. Ahoj. Čaute. Čau. Držte se, čaute. Ahojte.